Si vyhral jackpot hneď pri narodení. Ako to vieš? No, tak som ti povedala, že urobila hlbokú analýzu teba. Vyslovené slovo, hlas ako taký, je obrovský silná vibrácia. Chcel som byť vždycky v žiari reflektorov, chcel som byť vždycky v žiari slnka, chcel som vždycky svietiť. Povedali, doktore! A objali môjho otca. Absolútne s týmto súhlasím. To bolo, keby som si to sám povedal. Si povedala, keď pripravovala otázky a analýzu teba, že a prečo Jožko nemôže mať svoj vlastný drink? A tento drink sa volá hlas, ktorý ostáva. Veľakrát som to povedal vo veľa rozhovorov, že život je jak rozbúrené more. Že raz si na vrchole vlny, raz si pod vlnou, raz si niekedy úplne pod vodou, raz si úplne a potom sa zase hladina ukludní. V tebe je príčina všetkého, čokoľvek sa deje v tvojom živote. Vítajte na premiére talk show Mapa osobnosti. Mapa osobnosti je show, kde sa pozeráme na osobnosť holisticky. Holistická psychológia vidí osobnosť ako celok. Jeho telo, mysl, duchovnú rovinu. Cieľom nie je opraviť človeka, a naopak, ukázať mu jeho silné stránky, podporiť jeho rovnováhu, sebapoznanie a vnútorné pripojenie. Predstavte si dve postavy. Prvá, policajt. Výbušný, impulzívny, ide hlavou proti múru, koná skôr než rozmýšľa, má v sebe chaos, emócií, adrenalín. Martin Rix zo smrtonosnej zbraní. Druhá, sluha. Tichý, zdvorilý, pozorný. Presne vie, kedy má byť ticho a kedy má povedať jednu jedinú vetu, ktorá zmení celý príbeh. Jean zo Slečnej Julie. Dve postavy, ktoré by sa nikdy nestretli. Jeden strieľa, druhý manipuluje slovom, jeden ide napriamo, druhý ide cez psychológiu. A predsa majú niečo spoločné. Obe dokáže presvedčivo zahrať ten istý človek. Pretože zahrať takýto extrém nejde technikou. Nedá sa to len tak naučiť. Ide to len vtedy, keď človek má strašne hlboký vnútorný svet. Keď má schopnosť pochopiť autoritu, aj slabosť, silu, aj ticho. A presne takého človeka máme dnes medzi nami. Charizmatického, šarmantného, muža, ktorý vie byť kráľom na javisku, aj tichým pozorovateľom v úzadí. Nie len navonok, ale najmä vnútri. Dámy a páni, v mape osobnosti dnes privítajme Jozefa Vajdu. Ahoj Jožko, vítam ťa. Som rád, že som tu. Je mi cťou, že ty si prvý, kto sem došiel a ukáže našim divákom, o čom je mapa osobnosti. Dúfam, že budeme mať dnes krásny rozhovor. Nech sa páči, posaď sa. Viem, že teraz budeš chcieť ma opraviť, že Martina Rixa si nezahral, ale ja ako psychológ ti poviem, že áno. Lebo pre mňa hlas to je vlastne duša postavy. A musíš s tým asi súhlasiť. Lebo keby si nedal tej postave svoj temperament, ktorý máš v sebe ohnivý, nenaplnil jeho svojimi emóciami, bol by to len taký panáčik, čo pobehuje. A nemal by svoj temperament ani povahu. Čo si myslíš? No, ja si myslím, že vyslovené slovo, hlas ako taký, je obrovský silná vibrácia. Je to obrovský silný moment a veľmi my si to ani neuvedomujeme možno, ako náš tón, ako naše slovo, ktoré vypovieme, veľkým spôsobom ovplyvňuje naše okolie a vôbec ľudí, ktorí nás počúvajú. Slovo je jedna z najväčších síl, ktorú môže človek vyslať do éteru. A vlastne, keď sa tak nad tým zamyslíme, tak aj vo filozofii, alebo v Biblii, alebo ja neviem, kde už na začiatku bolo slovo a na začiatku bol nejaký tón, na začiatku bola nejaká vibrácia. A my si to musíme uvedomiť, že tým, čo z nás vychádza, veľmi formujeme a ovplyvňujeme všetky okolo seba a svoje okolie. Čiže treba veľmi vážiť, aký tón a aké slovo zvolíme, aby to nebolo deštruktívne a kontraproduktívne.
Áno, takže sme sa s tebou zhodli, že dubbing vlastne je plnohodnotné herectvo. Lebo Dubbing? bez toho hlasu vlastne ten človek a tá postava bola by úplne iná, alebo keby mal úplne iný hlas. Určite áno, len ja zase, keď sa dívam na dubbing ako taký a vidím herca, ktorý je na tom obraze a ja robím len to slovo, ten slovný prejav, nemôžem robiť inú emóciu. Musím robiť len tú emóciu, ktorú vidím na tom obraze. Jeden fakt, že moja farba hlasu môže byť iná a môže byť niekedy aj príjemnejšia. Ja to poviem na konkrétnom príklade. Daboval som teda velikánskych a veľkých hercov, ktorým som sa snažil veľkým spôsobom prispôsobiť a robiť to, čo robia oni. To je Jean Reno, to je, ja neviem, Michael Douglas, to sú výnimoční herci, naozaj úžasní, ale nehovorím, že slabším hercom alebo horším hercom je, dajme tomu, Schwarzenegger. Ale keď som ho počul prvýkrát prehovoriť, tak som povedal, tak toto robiť nebudem. Dal som tomu iný tón, inú farbu a dneska si ľudia na to zvykli tak, že ja som ho robil od prvopočiatku, keď sa premietali jeho filmy a dneska si ma ľudia s tým tak spájajú, že majú pocit, že ja som tým Schwarzeneggerom. A je to zvláštne, je to zaujímavé a je to celkom príjemný pocit, ale Schwarzenegger je len jeden a ja som Vajda. Áno. Ty si výnimočný, presne tak. Dobre, porozprávame sa trošku o tom, že ako bude prebiehať vlastne naša talk show dnes. Ja ti poviem nejaký aspekt, tvoju charakteristiku, čo máš v sebe. A ty mi povieš, áno, mám to, a nejaký k tomu príklad. Alebo povieš, že no Viktória, to sú len tvoje blúdy, vôbec to tak nevnímam. A z toho určite vznikne zaujímavá konverzácia. Teším sa na to. A rozdielila som našu talk show na témy, aby sme sa trošku mali aj nejaký scenár pred sebou, o čom sa budeme baviť. Takže prvé budeme sa baviť o tebe, ako ty a tvoja identita, tvoje slnko, tvoje vnútorná baterka, čo je dobre pre teba, čo by si mal robiť, v čom ty si ten naozajstný živý. Druhé budú emócie, ako ich prežívaš, ako by ty si mal prežívať emócie, aby sa ti tá baterka automaticky nabíjala. S emóciami vždy spájame mamu, tak sa trošku porozprávame sa o tvojej máme aj o vzťahu vašom. Potom porozprávame sa samozrejme o zdraví. Máš zdravie, nemáš zdravie, prečo nemáš zdravie, na čo máš dávať pozor. Zaujímavá téma podľa mňa budú peniaze. Kde sa nachádzajú tvoje veľké peniaze a kde by si podľa mňa mohol zarábať ešte viac, lebo predsa peniaze sú dôležité, áno. A na záver budeš mať veľmi zaujímavú záverečnú úlohu odo mňa. Takže si pripravený? Som pripravený. Dobre, môžeme začať. Takže, keď som začala hlbokou analýzou teba, tak som si povedala, že pán Božko ťa poboskával na čelo 3-krát, minimálne. Si vyhral jackpot hneď pri narodení a nakoľko ja viem, ty si sa predčasne narodil. Takže nebol si moc trpezlivý, čo nám ukazuje aj tvoj psychologický portrét, že nemáš až tak veľa tej trpezlivosti v sebe, chceš hneď všetko teraz a najlepšie. Takže keby si počkal trpezlivo tie 2 mesiace v bruchu svojej mamy, to by si bol už iný Jožko. Už by toho ohňa temperamentného v tebe bolo o dosť menej. Takže ty dobre vieš, že ty si lev. Si narodený v znamení leva a podľa všetkého ty si na to strašne pyšný, že? No, ja si myslím, že som prišiel predčasne na svet preto, lebo som tým levom chcel byť. Áno, presne Určite som sa vytlačil. Chuderú mamu som týmto spôsobom ovplyvnil. Aj otca. Aj otca veľmi vážne, pretože som bol prvorodené dieťa v 55. roku. Prísť predčasne na svet nebolo až také jednoduché, aj keď 7. mesiac bol ešte ten šťastný mesiac, lebo keby to bol možno, že iný mesiac, 6. alebo 8. nebolo by to také šťastné. Ano. A takže som to aspoň týmto spôsobom tej mojej matke trošku uľahčil. Ale na to, že som lev a na to, že som na vrchole pyramídy, na to som naozaj hrdý a pyšný a preto som asi prišiel na tento svet. Lebo každý lev sa tá moja pyšný dušička na to, vytlačila. áno, že je lev. A chcem vám ukázať, že Jožko bol lev už proste z detstva. Našla som fotky a dúfam, že nebudeš moc nahnevaný, že ich ukážem. Keď sa pozrieme sa na túto detskú fotku, pamätáš ju? Pamätám si, áno. Do koho prvého vidíte? Ten pohľad, ten postoj, no to je typický lev. Deti ako deti, lev Jožko. Ďalšia veľmi zaujímavá fotka, toto strašne mám rada. Tu, trojica sveta, že? Pozrime sa.
Lev. Typický prejav. A ešte jedna fotka, to už nie si dieťa, ale dospelý, ale šarmantný, tak isto. Proste ten prejav, to v tebe nepotlačíš. To si ty. Takto ťa vidím. Takže dnes sa vlastne budeme baviť sa o tebe ako o jednom najzaujímavejších a najvýraznejších znamení, o znamení leva. Každý lev má svoju cieľ, životnú a misiu. S levmi to nie je moc také jednoduché vo vzťahu, lebo jedni ľudia strašne majú radi levov, myslia si, že oni sú výrazné, krásne, atraktívne. Druhým sa zdajú také trošku arogantné, sebecké, no také iné. Stredobod vesmíru. Áno, presne tak. A tretia kategória považuje, že to sám Pán Boh došiel sem na zem, taký silný aj krásny, ale ti poviem, že každý ten názor je správny. Lebo každý lev je zafarbený inou farbou. Neovplyvnil nás len to znamenie, v ktorom sme narodení, naše slnko. Z astrologického hľadiska nás ovplyvňuje iné planety, ktoré máme v iných znameniach a domoch. A samozrejme z numerologického hľadiska nás ovplyvňuje dátum narodenia, mesiac aj rok narodenia a s tým súvisí číslo tela a číslo duše, o ktorých my sa budeme dnes viac baviť. Z psychologického hľadiska nás ovplyvňuje prostredie, v ktorom vyrastáme, vzťahy s našimi rodičmi, súrodencami. Aký si v poradí bol narodený medzi súrodencami a ty si bol prváčik, ty mal strašne ťažkú úlohu a myslím si, budeme sa dnes o tom baviť, mám aj také následky z toho, lebo to prvé dieťa vždy trošku trpie v rodine, keď dojde druhé, tretie a nedaj Bože štvrté, piaté a tak ďalej. A tu pozornosť už od rodičov nedostávaš tak veľa, takže samozrejme to ovplyvňuje psychológiu toho dieťaťa, vnímanie svetu a detí a tak ďalej. Takže všetko to čerpáme od našich rodičov, všetky vzorce, negatívne, pozitívne, máme to v svojej batožine, čo máme za chrbátom celý život, ani neuvedomujeme, že vlastne nás sa to moc ani netýka. To nám len tak dali, ako navyše a možno sa toho treba zbaviť a žiť len svoj život. Takže o tomto všetkomu budeme sa dnes rozprávať. Ale poviem ti, že ty si plnoformátny lev, lebo ty veľa planet máš v levovi. Aj to. Merkúr, planéta komunikácií a myslenia, Mars, o ktorom sa budeme dnes veľa baviť, Pluto, Jupiter, všetko je ohnivé levové. Aj mesiac máš ohnivý, ale strelec. To ťa zafarbí trochu inak, ale stále je oheň. Jediné, čo máš v vodnom znamení, to je Venúša. A to ti dáva úplne inú farbu, ale robí ťa veľmi, veľmi zaujímavým. Ale tým sa menia aj tvoje nároky na ženy, ktoré okolo teba. A samozrejme aj na tú manželku. Aj dnes sa porozprávame, prečo zrovna ona. Lebo tak, ako ste sa stretli, to je typický prejav muža, ktorý má mesiac v Strelcovi. Takže prečo zrovna bola ona a vyber pál na ňu. Začneme tým, že ty máš misiu. A povedz mi, či s tým súhlasíš, že levy majú svietiť. Máš to v sebe? No. Žiariť. Dať vesmíru celého seba krásu, svoj temperament, všetko talenty, všetko, čo máš. Určite, keď sa nad sebou zamyslím, tak môžem povedať niečo iné, ale klamal by som. Áno. Chcel som byť vždycky v žiari reflektorov, chcel som byť vždycky v žiari slnka, chcel som vždycky svietiť, a vždycky som si hovoril, a to som aj hovoril vo všetkých svojich rozhovoroch, ktoré som urobil za tých 50 rokov, ich bolo veľa, že keď nemám byť prvý v svojej profesii alebo v tom, čo robím, tak halapartňu nosiť nechcem. Nechcem byť naozaj v treťom rade a som aj to radím všetkým kolegom. Viem, že to nie je také ľahké, ale že presadiť sa v tom svojom, v tom, čo robíš, aby si viedol, aby si bol na čele. To bola taká moja, nie že zásada, ale snaženie. To bolo moje snaženie. Či sa mi to podarilo, to neviem, ale nevedel som si predstaviť ináč život. Áno, lebo v živote leva téma líderstva je vždy kľúčová. Tak či onak, vy vždy musíte byť v centre pozornosti. Vždy chceš byť prvý. Nikomu nedovolíš byť prvý namiesto seba a sebe už vôbec nikdy nedovolíš byť druhý. A to vlastne veľmi pekne aj ukázalo sa v tvojej knihe. Keď môžem prečítať. Veľmi sa mi tam páčilo, že na strane 10 to prvé, čo mi padlo do oka, keď som začala čítať knihu, a ty píšeš, že tam, kde sa bolo treba podriadiť týmu spoluhráčov, napríklad vo futbale, som bol na nervy. A naopak, tam, kde som mohol žiariť ako individuálna hviezda, som sa cítil ako ryba vo vode. Je to tak, neznášal som kolektívne športy,
veľmi rád sa na ne pozerám, milujem futbal, hokej, všetko kolektívne, ale ako náhle som zacítil, nemal som nehovorím, že na hokej možno, že väčší talent, ale na ten futbal menší talent, ale zistil som, že nie som prvý v tom mužstve, tak som od toho odišiel. A individuálny šport, ako napríklad tenis, ma bavil neskutočným spôsobom preto, pokiaľ som vyhral, samozrejme, ma bavilo vždycky preto, že som sa rozhodoval sám za seba a bolo to veľmi dôležité, keď som niekomu nadával, tak som to bol len ja sám a keď som niečo zle urobil, tak som to bol zase len ja sám. OK. Ale zároveň v detailoch skrývajú aj ťažké cesty levov a to, že keď tebe náhodou nejde cítiť sa tým prvým najdôležitejším, najlepším, ale veľakrát ide deštruktívnou cestou. Možno sa ti stalo to aj v živote na nejakom castingu, kedy castingový režisér ti povedal, že nevidí možno teba na tú rolu, alebo niečo nemáš v sebe a ty začínaš v sebe pochybňovať. Lev by nemal pozerať na seba očami iných ľudí. On musí mať a hľadať istotu v sebe, v svojom jadre. Stalo sa ti niekedy už takto v živote, že niekto ťa doslova odflákol alebo povedal, že nie, ty na túto rolu nemáš a ty si súhlasil potom tým pádom s rolou, ktorá možno nebola prvoplánová, bola niekde úplne, že v pozadí, v ktorej sa možno ty sa ani necítil prirodzené, ale súhlasil s tým, lebo potreboval splniť nejakú prácu. Určite je to tak, ako hovoríš, že v podstate, keď dôjde k tomuto momentu, že sa nepresadíš a že si odsunutý, ja som to vždy niesol veľmi ťažko, samozrejme. A áno, bol som spochybnený a spochybňoval som sám seba. Čím som bol starší, tým som sa viac vedel z toho dostať. Potom samozrejme už tieto momenty až tak neprišli. Ja už teraz až tak nechodím na castingy, aby som presvedčal za tých 50 rokov. V podstate ma už tí režiséri poznajú a vedia, že čo asi odo mňa môžu chcieť. A ja už môžem, nie že môžem, ale aj poviem, že nie, toto nechcem. Do tohoto by som išiel, toto sa mi páči, toto by som si rád vybral a môžem si to dovoliť, ale keď som bol mladý, úplne mladý, tak samozrejme, že som sa trhal o to, aby som sa dostal k nejakej príležitosti. Nie vždy sa to podarilo, ale keď som sa k tomu dostal a vyšlo to, tak to bolo vždy super a bolo to fantastické a zadarilo sa to. Samozrejme, boli aj obdobia, keď ma presvedčil nejaký režisér alebo nejaký tento, že toto je pre teba to práve orechové, ja som tomu uveril a nevyšlo to. Samozrejme, nebolo to pre mňa, pre môj temperament, nebola to rola, kde by som zažiaril, ale neprikladal som to tomu človeku, nechal som sa ovplyvniť, nechal som sa presvedčiť a máš pravdu, mal som veriť vtedy viac sám sebe. To je tá deštruktívna cesta, ktorú lev keď zvolí, tak určite dostane sa do nepríjemnej situácie v prvom rade pre samého seba. Takže treba mysleť na ja a chvála Bohu, ty už máš na to vek, máš dosť múdrosti, ale samozrejme možno keby si nezažil tú deštruktívnu cestu, nebol by si teraz taká hviezda ako si. Takže všetko zle na niečo dobre, ale áno, je to jedna z charakteristik leva, že veľakrát o sebe pochybuje. Ale popri tom má strašne veľa talentov. Existujú minusy mužov levov a to, keď nežijú podľa svojho slnka, a ako sme sa aj rozprávali, že keď si zvolia tú deštruktívnu cestu, tak veľakrát sú marnivé, majú prehnaný egocentrizmus, ale čo zaujímavé, dostávajú sa do obdobia, že sú strašne lákome. Lebo lev v svojej podstate je strašne štedré znamenie. Aký si ty? Rád obdaruješ svoju manželku, svoju rodinu, deti, darčekami, robíš prekvapenie, alebo si lakomý a ním to nedopreješ? No, ja neviem, čo to je lakomosť, úprimne sa priznám a nikdy som nebol tohto razenia, práve naopak. Myslím si, že som až prehnane štedrý niekedy a nehovorím to preto, že si to o sebe myslím, ale preto, že to hovorí moje okolie, že to niekedy možno, že až preženiem. Ale mne to robí obrovskú radosť. Mne to robí obrovskú radosť, keď môžem urobiť niekoho šťastným, keď môžem niekoho obdarovať a vôbec sa za to nehanbím a naopak to považujem za svoju takú, by som povedal, pohodovú a dobrú vlastnosť, ale tiež si uvedomujem, že niekedy možno, že menej je viac a že netreba to zbytočne preháňať len preto, aby si bol v centre pozornosti. Ale to je tiež otázka uvedomenia si tej ktorej situácii, ktorá sa naskytne. Lenže mám manželku, ktoré sa nevidí nič moc.
takže tam sa vieme zhodnúť. Čím som štedrejší, tým je to lepšie. No jasne, pre každú ženu predsa. Áno. Jožko, ideme sa porozprávať o tvojich astrologických súrodencov. Ty máš súrodencov, v tom vieme, máš 2 bratov, 1 sestru, keď sa nemýlim. Áno. Ale máš aj astrologických súrodencov. To znamená, že sú nejaké známe osobnosti, ktoré tak ako aj ty, narodení v znamení leva. A prvým takýmto mužom levom je Neil Armstrong. Poznáš ho, áno? Prvý na mesiaci? Áno, prvý na mesiaci. On akože to je zase, on až prehnal s tým, aby byť prvý. Tak sa dostal až prvý na mesiac, lebo treba muž v znamení panny to by si nedovolil. On by počkal, kým niekto dojde na ten mesiac, vyskúša a potom si pôjde a zažije, že čo je to. Ale Neil bol proste lev ako ty. Aký máš ty názor? Vedel si niekedy prekvapiť treba v maličkosti nejakú svoju manželku, že ty si prvý zabral ju do Indii? Alebo kúpil jej niečo, po čom ona túžila a to si ty bol ten prvý. Chceš byť tým prvým? Je to pre teba základ? Áno, určite. Je to veľmi podstatné. Ja som ten typ človeka, ktorý chce byť ten prvý, že urobí niečo, čo ešte nikto pred ním neurobil a nikto iný to predo mnou neponúkol. Samozrejme, že to ma teší akože veľmi, keď sa to podarí. A aj sa to myslím, že podarilo vo veľa prípadoch, hlavne čo týka nášho vzťahu. A takisto sa to týka aj mojich najbližších, že veľmi rád ich v týchto veciach prekvapím a chcem byť tým, o ktorom povedia, tak toto nám ešte nikto neurobil. Áno. Poteší to ťa, že? Pomasí tvoje ego. A veľmi to pomasíruje moje ego. Aj keď úprimne sa priznám, že zase je to otázka toho môjho veku, že čím človek stárne, teda dalo by sa povedať, že mal by múdrieť, tak sa snažím toho silného veľkého ega zbaviť. A snažím sa ho trošku potlačiť a verím, že sa mi to už aj mestami darí. OK, ale keď som ťa analyzovala, tak som si povedala v porovnaní s Neilom Armstrongom, ja by som ti dala svoje vlastné ocenenia. A to ti poviem, ty patríš k hercom s jedným najdlhších pôsobení na javisku SND. Keď sa nemýlim, 40 rokov. 45. 45. Hlas, ktorý na Slovensku prepozičal desiatkam svetových filmových hviezd. Patríš medzi hercov, ktorí prešli všetkými médiami. Divadlo, film, televízia, dubbing, rozhlas. Súhlasíš, že nie každý herec zvládne všetky tieto oblasti dlhodobo a kvalitne. Ty si generačná legenda. Stvárnil si desiatky klasických aj moderných postav. Zároveň si stále aktívny aj po 70-ke. Nehambíme sa svojho veku, že? To nie. A to z teba robí nie, že výkon ty si prvý, ale pre mňa si fenomén kontinuity. Takže moje vlastné ocenenia pre teba, a podľa mňa to je ešte lepšie, ako byť len prvý v niečom jednom, a ty si pretrvalý, ty si tu a ty si navždy. Bože, ďakujem veľmi pekne, bolo to krásne, jak si to povedala. Stratil si slova? Zasiahlo ma to, nestratil som slova. Zasiahlo ma to, je to veľmi tak, hovorí sa, že ti prejde také mravčenie po tele, taký mráz po tele. Áno, v každom tom odvetví, do ktorého som išiel, či to bolo rozhlas, či to bol dubbing, či to bolo divadlo, či to bol film, či to bola televízia a všetky tie odvetvia, ktoré k tomu patria, snažil som sa to urobiť vždycky čo najlepšie. Keď som videl, že táto parketa, napríklad poviem úprimne, že dostal som veľa ponúk v živote aj moderovať veľké programy, veľké veci, akože veľa hercov volajú na tieto veci moderovačky a dostal som také, že liveky priamo v televízii, kedy to bol priamy prenos a týkalo sa to napríklad priamo, deťa sleduje 1,5 2 milióny ľudí. Nemal som s tým až takú veľkú skúsenosť, ale vždycky som trval na tom, aby som tieto scenáre dostal vo veľkom predstihu, lebo som vedel, že to nie je moja parketa a že sa musím na to neskutočne pripraviť, aby som bol prirodzený, normálny, lebo nie som až taký pohodový moderátor, ako sú tí, ktorí to robia celý život.
keďže som zistil, že ma to oberá o strašne veľa môjho životného času, o strašne veľa rokov môjho života, lebo som vedel, že to nie je také jednoduché a také ľahké, tak som si povedal, že ďalšie ponuky už nepríjmem. A budem robiť radšej to, kde sa cítim úplne ľahko a perfektne a ide mi to bez toho, aby som sa musel tak trápiť. Ano. Takže som do týchto vecí už nešiel. A ja si myslím, že som urobil veľmi dobre, lebo skracovať si život trápením je úplne zbytočné. Zbytočné, presne tak. Prečo nemôžeme položiť celý život na vnútornú transformáciu a musíme podporovať tie silné stránky, ktoré máme v sebe a vyžívať a vychutnávať sa v tej práci, čo robíme. Samozrejme, radosť. Keď máš radosť práce, vtedy to funguje. Áno, presne tak. Druhým dôležitým ukážkovým mužom v znamení leva je tvoj astrologický brat Napoleon Bonaparte. Čo vyvedol on? On sám seba korunoval. Typický levý prejav, na čo by čakal na niekoho, kto dá ten súhlas, keď si dokázal urobiť to sám. Áno, on bol známy tým, že strašne mal rád krásnu spoločnosť, cenil krásu, mal rád žen, ale nie toto mňa fascinuje v ňom, viac akú on mal v sebe energiu. On bol strašne nízky, nakoľko vieme. Ale on si vytvoril svoju osobnú značku. Ten jeho postoj ruka vo veste. Keď čítame veľa kníh, veľa ľudí píšu o tom, že keď sa náhle dostal do nejakého priestoru alebo miestnosti, tá energetika v tých priestore sa strašne zmenila. On to dokázal proste urobiť, mal takú silu, taký temperament. A dôležitým pre neho bolo, že nech ma pamätajú. Ja chcem, aby ma vždy pamätali. Ja si myslím, že máš toto aj ty v sebe. Mýlim sa? Chceš, aby o tebe rozprávali? Prepáč, že teraz sa dotkneme toho, že aj po tvojej smrti, ale každý z nás jedného dňa zomrie, bohužiaľ, alebo našťastie, ale chceš, aby o tebe sa rozprávali aj ďalšie generácie? Pozri sa, kto by nechcel, ja to hovorím, že nechať tu za sebou nejakú brázdu. Vyoranú brázdu, ktorá tu ostane dlhé obdobia, bude sa o tom hovoriť. Neviem, či o tom raz, keď budem tam, budem vedieť, či to tak je, či to budem vnímať moja duša, alebo to ireálne, ktoré už bude mimo môjho tela, či to bude vnímať. Ale v každom prípade je to príjemný pocit, keď po tebe niečo zostane, čo si všimnú aj iné generácie, že ostane nejaká hodnota. Veď preto to všetko robíme. Človek je tu na tomto svete, myslíme si, že pretože, aby plodil deti, áno, je to istý moment. Reprodukčná hodnota je veľmi silná, preto sme na tomto svete, aby sme splodili nejakú generáciu. Ale sme tu aj preto, že máme urobiť niečo, čo má nejakú hodnotu a môže ľudstvo a ľudí niekam posunúť. Čiže je to v oblasti umenia, vedy, kdekoľvek, na ktorom pracujeme. A ten pocit, že po tebe niečo takéto ostane, je veľmi príjemný. Áno. A ja som mal jedného kolegu, ktorý sa ma raz spýtal, nebudem ho menovať, je to zbytočné, netreba ho menovať, ale sa ma raz spýtal, myslíš si, že sa o mne raz bude písať v knižkách? Vtedy som si tak v duchu povedal, Bože, si nabubreli, si namysleli, čo si ty myslíš o sebe, tak v duchu som si hovoril, ale potom, keď som sa nad tým lepšie zamyslel, tak som si povedal, no tak čo je to jeho zbožné prianie a prečo by sa nemohlo o ňom písať v knižkách? Každý má nárok na to, aby keď niečo dosiahne, aby tu po ňom niečo zostalo. A ja by som bol veľmi hrdý, keby po mne niečo zostalo. Naozaj bol by som na to pyšný a snažím sa v živote robiť všetko preto, aby to tak bolo. OK. Ideme na ďalšieho tvojho súrodenca a je to Louis Define. Čo máte s ním spoločné z môjho uhla pohľadu? Mimika? Temperament? On bol prirodzený v takých zvláštnych postavách. On bol šéf, veliteľ, komisár, autorita. Skrátka všetky tie roly, v ktorých sa zdalo, že on má rád držať všetko pod kontrolou. Ty rád držíš všetko pod kontrolou? Lebo ja si myslím, že áno. Čo sa týka aj rodiny, práci, možno tvojich kolegov, keď ste spolu natáčate, neviem, nejaký film, alebo sa pripravujete sa do predstavenia divadelného. Kontroluješ si taký malý kontrolor? Tvrdia o mne moji kolegovia, moje okolie, že som perfekcionalista. Snažím sa, keď už idem do nejakého projektu alebo do nejakej práce, aby to aj okolo mňa tak fungovalo. Ja sa veľmi tvrdo pripravujem na všetko, čo robím. Priznám to a je to tak. A
Vôbec sa za to nehambím. Nikdy v živote som nešiel do veci, aby som ju odflakol. Alebo aby som... To by som si vôbec nikdy v živote nedovolil ani nepripustil. Proste urobiť len tak niečo, že dajte mi scenár a ani sa nezamyslím nad tým, že čo idem robiť. Nie. To nie je moja parketa, to by som nikdy v živote ani nechcel. A tá príprava z mojej strany je veľká, vyžadujem to aj od svojho okolia, od svojich kolegov, či už sú starší alebo mladší a trvám na tom. A ako náhle tak nie je, tak upozorňujem na to. Najprv normálne vedome sa stretnem s tým človekom a poviem, mohol by si sa nad tým viacej zamyslieť, mohli by sme sa o tom porozprávať. Nemám rád ľudí, ktorí robia niečo povrchne. A potom sa necítim v komfortnej zóne a potom sa mi zdá, že ani ten výsledok nemôže byť dobrý a správny. Takže na túto otázku môžem odpovedať len toľko, že vyžadujem od svojho okolia nie, že nejakú drínu, ale vyžadujem to, aby boli pripravení. Asi skôr, aby vkladali dušu do toho, čo robia, lebo ty vždy robíš všetko s dušou a tým pádom chceš, aby to malo dokonalý výsledok, čo je dobré a tým pádom aj vyžaduješ to isté aj od tvojich kolegov a okolie. Vyžadujem to. Mal som také osobnosti vedľa seba, zase nebudem menovať, lebo nerád menujem ľudí, ale potom som zistil, že to bola peripetia životná, že to bol ťažký život, že to bola choroba za tým, ale ja som si to vtedy neuvedomoval a prichádzali na javisko, takže úplne od veci. Boli, ale ja som nevedel, že za tým je niečo, čo toho človeka trápi. Ale ja som to nevedel odpustiť. Ja som bol taký, že prečo? Prečo je toto má stať vedľa mňa a úplne bez duše, ale potom som zistil, že za tým bolo niečo horšie, tak som sa s tým zmieril, ale vlastne som to svojím spôsobom odpustil, lebo je to veľmi dôležité, ale viem, že ma to veľmi trápilo, lebo som mal pocit, že ten výsledok, ktorý mohol byť oveľa lepší, keby dal do toho dušu a srdce. OK. A posledný tvoj astrologický brat a Fidel Castro. Fúha. A čo myslíš, čo vás spája? S Fidelom Castrom? Áno. Tak neviem, tak... Hlas. Hlas? Hlas. On bol 11 hodín mal svetové rekordy. 7,5 bol v rámci Kuby a 4,5 bol medzinárodný prejav. On bol neskutočný rečník. Ale zaujímavé, že nielen rozprával sa, on dokázal udržať pozornosť tých ľudí, s ktorými sa rozprával. Tam odpadávali ľudia, ale pritom tam tie masy ostávali, to som videl. To boli neskutočné prejavy. On takisto trval na svojej značke, ako aj Bonaparte, preto bola tá brada. Sice navonok rozprával, že jemu to šetrí 15 minút denne, že ten čas radšej sa bude venovať niečomu inému, ale bol to taký malý revolucionér, takže za tou bradou bolo niečo iné, ale spája vás hlas, lebo aj ty dokážeš svojim hlasom a máš ako nástroj svoj pracovný hlas, tak aj on mal hlas ako nástroj a dokázal rečiť o všetkom a udržať tú pozornosť. Čo bolo ešte zaujímavé u Fidela Castro, okrem toho, že mal tú brádu a bol taký, aký bol, pre neho bol vymyslený miešaný drink. Volalo sa to ikonická bráda Fidela. Áno. A ja som si povedala, keď pripravovala otázky a analýzu teba, že a prečo Jožko nemôže mať svoj vlastný drink? Takže... Pripravili sme pre teba drink spolu s Phoenixom Barom, ktorý sa nachádza na Winterovej ulici u nás v Piešťanoch. A tento drink sa volá Hlas, ktorý ostáva. A poviem prečo. Ty si inšpiroval barmánov, ja som došla za ním, že ja proste chcem, aby Jožko mal svoj drink. Takže, milé diváci, dojdete do Phoenixu Baru, ochutnajte. Lebo hlas ako tvoja identita, ako stopa, ktorá doznieva aj po poslednej replike. Hlas, ktorý ostáva hlboký, zamatový, s jemným doznievaním. Najprv tam pocítiš kávu, potom nastúpi noblesná sherry, je tam červené víno v tom, lebo ja viem, že ty máš rád víno, zbožňuješ kávu, viem, že ty nemusíš moc miešané drinky, ale myslím si, že zrovna tento ti bude chutiť. A ľudia potom aj radi dojdu ochutnať, aký je Jožko na chuť. Takže ochutnaj a povedz. Je to drink pre teba stvorený s láskou? Mám to ochutnať, áno? No jasne. Dobre. Na zdravie. Na zdravie.
Trafili sme? Je tam neuveriteľne veľa chuti. Že? A ešte k tomu hlasu. Že doznievaš? A doznieva to veľmi dlho, naozaj. Ale ešte k tomu hlasu. Od malička, keď som bol malé decko, úplne malý chlapec, chodil som veľmi často sem do Piešťan k mojej babičke, otcovej matke. Pretože Piešťany boli pre nás, ja som sa sem až potom neskôr presťahoval, a bol som odchovaný od toho veku, od 6 rokov, keď si človek fakt všetko už pamätá, už si vie zapamätať aj na rozhlase po drôte. Moja babka mala pustené rádio, ktoré bolo 24 hodín zapnuté a tam išli všetky tie rozprávky, všetky tie relácie, a ja som počúval tie hlasy. A bol som niektorými hlasmi tak fascinovaný, a bol to vtedy napríklad hlas pána Karola Machatu, že netúžil som po ničom inom, len mať takýto hlas. Bože, ja chcem mať takýto hlas a taký zámad, lebo mňa to úplne fascinuje. Ja som ako dieťa mal spať, ale keď som o polnoci začul ten hlas, tak som sa budil a bol som úplne tým unesený. A potom sa mi to splnilo, začalo sa hovoriť o mojom hlase, aký je, začalo sa o tom hovoriť celkom akože v superlatívoch a neviem, ako povyhrával som rôzne súťaže a rôzne preteky recitačné a už neviem aké. A môj hlas sa stal takým, že dneska sa o ňom hovorí, no ale tak za tých 45 rokov alebo 50 rokov v tom divadle to človek nejakým spôsobom vycvičí. A úprimne poviem, že považujem hlas a telo herca za jeho výrobný nástroj a preto som celý život chcel mať v sebe tieto atribúty veľmi silné. Super, preto ten hlas, ktorý ostáva. A ja si myslím, že tvoj hlas známe ostane ešte strašne veľa rokov. Ale vrátime sa trošku k tej astrológii, ktorej sme začali, že ty si lev, ale vieš, čo je ascendent? To je to, to prvé, čo o tebe myslia ľudia, keď ťa uvidia. A čo si myslíš? Aký máš ascendent? V akom znamení? Alebo možno ty vieš, ja neviem, možno už si robil nejakú astrologickú mapu. Myslím, že som to vedel, ascendent by sa mal mať, nie je to náhodou panna? Váhy. Vo váhach? Áno. To vlastne, keby si počkal tie 2 mesiace, tak máme, ty by si bol váhy. Čo ti dáva ten ascendent? Jemná, kultivovaná estetická energia návonok, to máš. Potreba harmónii, slušné formy. Ľudia ťa vnímajú ako príjemného, spoločenského, pekne urobeného človeka. Ale je to taká tvoja diplomatická maska, lebo vnútri ty máš to levé jadro. A že vraj existuje taký mýtus, že ľudia, ktorí majú ascendent vo váhach, nemôžu mať vysňované tehličky. Že koľko by necvičili na sebe, koľko by nemakali. Proste, nie si kulturista. Je to pravda, alebo nie? Že chce mať na sebe... Áno. Bože. Ale proste to nejde. Vieš čo, mal som obdobie, keď som vyslovene potom, akože tu aj sa mi to podarilo, aj to bolo to medzi zhruba 30. a 40. rokom môjho života, kedy som úzkoprso a tvrdo trval na tom, že dosiahnem ten ideál tých tehličiek. Aj sa to podarilo. Dokonca nezabudnem na to, že keď som hral predstavenie Prehľad nad Kukučkyným hniezdom, tak tam som mal jednu scénu, kde prichádzam len v úteráku na javisko a dostal som 5-minútový aplauz, lebo vtedy to bolo veľmi výrazné vidieť. No, bol som úplne vtedy hotový z toho. Vidíš, zase si bol prvý. Prvý v úteráku, prečo nie? Jeden je fakt, že týmto veciam som sa začal venovať v divadle ako jeden z prvých a dneska je to bežná vec. Je to bežná vec, že sa cvičí. Keď som pred 40 rokmi behal okolo panelákov v Bratislave a krúžil a behal, tak si ľudia ukazovali prstom, dávali ruku na čelo, že či som sa zbláznil, lebo chlap má ísť do hrobu zhumplovaný a smradlavý. Tak keď som začal robiť tieto veci, tak som bol narcisista, blázon. Dneska je to už úplne bežná vec, že sa chlap o seba stará, že športuje, že keď som sa začal otužovať pred 20 rokmi, vtedy ukazovali na mňa, že si sa zbláznil, chodíš do Dunaja. Dneska sa fotia všetci, že sa otužujú. Všetko som robil jeden z prvých a
potom sa to stalo kvázi modným. No, áno. Nerobil som to preto, aby to po mne opakovali, len som si vtedy myslel, že to je správne a že to je dobré. Potom som prišiel aj na veci, že vlastne som to s tým otužovaním preháňal takým spôsobom, že som chodil 5 krát do studenej vody a bol som tak unavený, že ten organizmus nerobil nič iné, len to, aby ma zohorial, že som potom mi to v Indii vysvetlili, že som sa zbláznil a že áno, raz za čas do studenej vody, ale 5 krát do týždňa je úplná hlúposť. Samozrejme, treba si nechať poradiť a povedať. Takže začal som robiť niektoré veci oveľa Aj takisto je to aj s tými tehličkami na bruchu. Keď nebudú, ale cvičenie mi ostalo v krvi a povedal som si, že budem do tej telocvične chodiť, pokiaľ budem vládať, pokiaľ budem žiť, lebo mi to dobre robí. Áno. A cvičenie, takisto je šport. Aj cvičenie ty aj potrebuješ, o tom sa budeme rozprávať trošku neskôr. Aj disciplínu, aj ten režim denný, tebe to pomáha a robí dobre pre tvoje zdravie aj psychicky, aj fyzicky. Takže áno. Čo dôležité je pre každého z nás je vzťah s otcom. Že vraj pre leva je to sakra dôležité, alebo v astrologického hľadiska slnko, to je postava nášho otca. Aký ty si mal vzťah s otcom? Čo ti otec dal? Áno, môžem. Áno. Môžem povedať, mimoriadne silný a mimoriadne dobrý a mimoriadne zaujímavý vzťah. Od detstva mi otec dal do života to, že vyčlenil to tak, že ty musíš byť prvý, musíš byť dobrý. Vyber si takú školu, na ktorej zasvietiš, zažiariš. Samozrejme, bol lekár a bol som jeho prvorodený a myslel si, že pôjdem v tých šlapajach, lenže mňa medicína nepriťahovala vôbec takým spôsobom. Ja som sa videl tam, kde hovoríš, na tom javisku, alebo teda v tom športe, ale viac na tom javisku. Úprimne poviem, že viac na tom javisku. A aj sa to podarilo v detstve. Hneď som vyhrával rôzne súťaže, dostával som sa do rôznych krajských, okresných, dokonca celoštátnych súťaží, ktoré som povyhrával. Dokonca tí bardi, ktorí boli v tých porotách, mi povedali prihlas sa na tú školu, ale tie pochybnosti tam boli, ja som sa veľmi bál, či mi to vyjde a to, že by to nevyšlo, to by som asi veľmi ťažko prežíval, ale on sa to podarilo, chvála Bohu, na prvýkrát. Bolo to úžasné. Otec ma v tom neskutočným spôsobom podporoval. Čo mi dal do ovienka? Samozrejme to, že mi v tejto oblasti obrovsky pomohol. Jeho rodina, on bol síce lekár, ale mal strašne veľa súrodencov, umelcov, hlavne muzikantov, spevákov a ľudí, ktorí sa pohybovali v tejto branži a tí ma v tom podporili, tí ma posunuli v tejto branži ďalej a on mi už potom, nie že nebránil, ale ma len podporoval, už nechcel, aby bol zo mňa lekár. Dal mi strašne veľa v tom, že ma naučil skoro každý šport. Otec bol zanietený športovec a naučil ma v podstate všetko. Od futbalu, hokeja, lyžovania, vtedy ešte neexistovali telocvičňa, posilňovňa a tieto veci. Beh, plávanie, samozrejme, to bol fenomén. Ty mal nejakú príhodu, keď sa nemýlim, s otcom, keď ťa učil plávať. Učil ma plávať ako malého, úplne malé decko, hodil ma do vody. Ja tam chytil nejaký vír, ale však vytiahol ma, potom zo mňa pumpovali vodu. Ale nesmeli, že to máme veľmi dlho povedať. Čiže tenis a všetky tieto veci, to bolo také akože naozaj z jeho strany úžasné, že mi v tomto pomohol. Prišlo to až do obdobia jeho života, kedy sa v ňom niečo zlomilo, lebo takisto však viete, že v živote sa stávajú rôzne veci a môj otec v 68. po 68. v 70. rokoch mal veľmi ťažkú životnú dráhu, ktorá sa naplnila tak, že bol zbavený funkcie, riaditeľa kúpeľov, proste nemal to ľahké. No. Stalo sa to, že ho zhodili, musel odísť a dostal sa za trest do Jaslovských Bohníc, do Atomky. Za trest. To už neviem, čo bolo spravodlivé a nespravodlivé. Určite to bolo nespravodlivé z našej strany a veľmi sa zlomil ten život. A vieš, čo ja už som bol odrastený človek, Áno. 17-ročný, ale niesli sme to ťažko. No a tam som nejakým spôsobom svojho otca stratil. Nie, že stratil, ale stratil som tú väzbu, lebo začal chradnúť a už to bolo nie o mne,
a o nás, ale bolo to o ňom, o jeho zdraví hlavne. Zaujímavé, lebo keď som analyzovala teba, dátum narodenia tvojho otca je verejný, tak som si dovolila pozrieť aspoň z numerologického hľadiska, že čo bolo, lebo ja rada pozerám a spájam ľudí, aj rodinu, aj príbuzných, aj pozerám sa manžel, manželka, ako vychádzajú spolu, že čo by druhému mohli dať. A keď som analyzovala tvojho otca, že práve z numerologického hľadiska on to mal napísané, že jemu sa to stane. Možno keby v tom čas niekto mu to povedal alebo upozornil ho na to, že to sa ti stane, možno by si zvolil inú cestu. Tvoj otec bol veľmi zaujímavá osobnosť. Keď som sa na neho pozerala, bol strašne talentovaný. On mal v sebe veľa energie, nekonečné množstvo energií životnej. Bol veľmi charizmatický, ale v numerológii existuje taký pojem, že číslo tela a číslo duši. Toto číslo jedno aj druhé môže byť buď trojciferné alebo štvorciferné. Keď máš najprv trojciferné číslo tela a potom nasleduješ štvorciferné číslo duši, to znamená, že kariéra toho človeka bude nekonečná. Bude pracovať do konca svojho života. Tvoj otec mal to naopak. Ťažkosti týchto ľudí, čo majú tie trojciferné čísla, buď v čísle tela alebo v čísle duše, v podstate to je jedno, oni nikdy nemajú zlatý stred. To sú ľudia, ktorí musia nekonečne makať. Ich osud vždy bude kopať, aby sa zlepšovali sa, aby sa nekonečne vzdelávali sa, aby študovali jednu školu, druhú, piatu, aby boli so sebou nespokojní a tým dávali ešte väčší a ešte väčší výkon. Ale zároveň to sú tie ľudia, ktorí niečo ponechávajú za sebou, lebo tvoj otec založil kúpele. To je niečo výnimočné. Nestáva sa to každý deň, ne každý to urobí. Bolo. Zas obrovský minus a cena toho, že áno, ty máš vlastne osud ťa aj podporuje v tom, aj vesmír ti pomáha, áno, za cenu toho, že ty makáš, nie že zadarmo ti len to dajú. Na druhej strane, keď takí ľudia padajú do jamy, oni sa z toho nedokážu sa dostať von. To je tá hranica, že to, čo on mal, a ja som aj pozerala, väčšinou to sa stáva na prelome 48-49 rokov života, že keď padneš do depresie, alebo keď niektorí začínajú mať buď závislé na alkohol, alebo drogy, alebo na čokoľvek iné, z toho pekla, z tej jamy sa už nedostanú von. Takže vždy, keď aj v svojich konzultáciách pozerám na človeka, že toto vidím, tak vždy ho upozorním, že dávajte si pozor, vy nemôžete proste spadnúť. Vy nemáte nárok na to, že môžete ísť do depresie a plakať. To nie je vaša cesta. Bohužiaľ ste došli na ten svet, aby makať tvrdo a ponechať niečo za sebou. Takže u tvojho otca to sa videlo. Ale povedz, keď sa pozeráš teraz, vieš si povedať, že ktorú vlastnosť si ponechal od otca, že povie, že áno, toto mám po otcovi a toto si naschvál nehal, lebo tebe sa tá vlastnosť jeho páčila? No, bolo to vždycky to, že strašne išiel dopredu, že chcel niečo dosiahnuť. Že chcel byť tiež prvý. A on, to ja na to nikdy nezabudnem, on sa ešte aj so mnou pretekal stále, že v tomto som bol lepší. To ešte aj keď sme sa ten tenis učili hrať, však už bol starší odo mňa, tak on nevedel ani so mnou prehrať. Rodič nechá tam decku vyhrať. On ma nenechal vyhrať. Až dokedy som ho naozaj sám neporazil. Čiže to bolo fakt veľmi zaujímavé, ale ja som si neskutočne vážil na ňom tú vlastnosť a jeho takú, že niečo vybudoval, to bolo pre mňa akože úžasné. Naozaj, lenže nevedel som to oceniť ako mladý chalan až tak. Stala sa taká jedna vec. A práve tu v Piešťanoch. Ako dieťa sme išli po sklenenom moste. A môj otec bol malinký oproti mne. Ja som už v 14-15 rokov bol vyšší od neho. Môj otec mal 160 cm a ja už som mal vtedy nejak 175-7. Čiže bol som od neho väčší a neviem, proste sme išli po tom moste a na bicykloch išli dvaja chlapi, muži. Teraz ja som zbadal, že to je Golonka. Vtedy bol Golonka. Jožo Golonka bol vtedy taký pojem, ako je dneska Slávkovský. Alebo berme to ako jedna z najväčších hviezd športových a vedľa neho Čapla. Tu bol tiež taký fantastický hokejista. A oni išli na tých bicykloch po sklenenom moste. Zrazu zoskočili z bicykla a povedali: doktore! A objali môjho otca. A ja vtedy som
sa díval na 2-metrového chlapa, nie na 160 cm chlapa. Jeho poznajú títo dvaja ľudia a ešte povedali pred mojimi očami, ty si ma naučil hrať tenis, povedal Jožo Golonka môjmu otcovi. Ja som omdlel. Ja som vtedy zrazu mal pred očami niekoho úplne iného, niečo úplne obrovské, veľké a ja som zrazu vedľa toho fotra chodil tak hrdý a tak mi bolo úžasne pri ňom. Aj teraz mám razí trošku. Bolo to fantastické. Tak tam som pochopil, že mám teda veľkého otca. No. Veľký človek. Ďalšia dôležitá vec pre každého človeka, ale pre Leva najdôležitejšia, lebo keď sa budeme rozprávať o činoch, ktoré nabíjajú tvoju vnútornú baterku, tu narážame, že ty by si mal byť v neustálom kontakte s deťmi. Deti ti pomáhajú, nabíjajú ťa. Aký máš vzťah s tvojou dcerou? Ty máš asi len jednu dceru, nakoľko viem. Viem, že keď máme deti a my sme väčšinou sú mladí a máme iné starosti, ambície, zarábame peniaze, až tak moc veľa času im nevenujeme sa. Ale predsa máte dobrý vzťah? Vychádzate dobre? S dcerou vychádzam tak, ako vychádzam v podstate... Myslím si, že veľmi dobre sme vychádzali spolu a vychádzame spolu, jeden druhého si vážim, ja si ju vážim. Mám trošku na ňu možno, že veľmi silné a veľké nároky, ktoré... Ako na každého. Ktoré sa mi až tak nepremietajú. Ona si žije svoj život, nikdy som ju neobmedzoval. Vždycky som ju nechal, nech si ide svoj život, nech si ho žije. Hlavne nech je šťastná a spokojná. Ale kde mám naozaj vynikajúci vzťah, sú hlavne moja vnúčka. To je veľmi silný a úžasný vzťah. Je to dcéra mojej dcéry a tam naozaj mám veľmi silný a veľmi zaujímavý vzťah. Dokonca sa sledujeme nie na sociálnych sieťach, ale ona si veľmi všíma to, čo robím, veľmi sa tým zaoberá, veľmi ju to ovplyvňuje. Ja sa snažím robiť čo najlepšie, snažím sa jej tie veci vysvetliť a takisto ja si všímam to, čo ona robí a tiež ma to naplňa. Mám pocit, že by mohla ísť, asi aj pôjde, v týchto šlapajách. Evidentne to všetko tomu nasvedčuje a má na to talent, má na to predpoklady. Ja som nikdy neforsíroval. Toto je tiež možno, že vec, ktorú tam nájdeš v tej svojej numerológii a v týchto všetkých veciach, v tých analýzach, ktoré si robila, že ja by som sa v živote neprihovoril za človeka a to poviem veľmi otvorene a úprimne, aj keby to bola moja dcéra, aj keby to bola moja vnúčka, keby som vedel, že na to nemá, a že nemá talent a že by som ju neforsiroval. A netlačil by som ju a nepresadzoval by som ju za nič na svete. Lebo by som nechcel, aby bola nešťastná. Ja chcem, aby bola šťastná. A keďže vidím, že tam tie bunky sú a vidím, že lebo si myslím, že má napríklad toľko sebavedomia, že keby som ho mal ja, tak mám už 4 Oscarov, toľko má moja sebavedomia, moja vnúčka a preto si myslím, že by to mohlo fungovať, lebo viem, že má aj talent. Takže tam to podporím a budem ten najšťastnejší človek, keby je to vyšlo. Takže vieš povedať, že keď spolu trávite čas, hrajete sa, že teba to nabíja energiou? Určite veľmi. Určite veľmi a veľmi je to vzájomné, si myslím, ale z jej strany takisto na mňa to veľmi pôsobí. Ešte budeme sa fakt o tom baviť, o tých činoch, ale moje odporúčanie, že keď máš možnosť sa natáčať v nejakých filmách alebo divadelných predstaveniach s deťmi, to robí v prvom rade dobre tebe. Ty potrebuješ ten taký drive detský do seba dať, aby ostávať tým nabitým a dostávať všetky bonusy života. Čo chcem ešte povedať na túto tému, nie len deti úplne, že malé deti, ale ale môžem presne povedať, mladí ľudia. Áno. Mladí ľudia, mňa to neskutočným spôsobom posúva, mňa to naplňa. Ja som strašne rád v spoločnosti mladých ľudí a dneska sa to nezdá, ale tých 70 je velikánsky vek, ale ja mám okolo seba mladých ľudí a veľmi si s nimi rozumiem. Ano. Veľmi mi to pomáha, veľmi ma to posúva a snažím sa aj ja byť napomocný im. A je to pre mňa taký objav novodobý, že dokonca si rozumiem oveľa viac s tými mladými, ako s tými so svojimi rovesníkmi alebo seberovnými. Ale zase je to vzájomné, oni čerpajú tú tvoju múdrosť, tvoju silu, ktorú ty máš a ty vieš byť ticho, ale aj inšpiruješ tým tichom niekedy a nepotrebuješ kričať na hlas. Ak hľadáte priestor pre vlastnú výnimočnú situáciu, svadba, osláva, birmovka, firmný večer alebo deň zdravia, srdce nájdete tu, v Kolibe Hajs Centrum Piešťany.
Stačí len vybrať datum. Keď sa pozriem na teba z numerologického hľadiska, ty si človek, ktorý má strašne veľa jednotiek. Čo to znamená? Máš silu vôly, spravidla dobrú povahu, myslím si, že máš dobrú povahu, máš triezve sebahodnotenia, to znamená, že nemýl to s tým, že máš niekedy pochybnosti o sebe, ale hodnotíš seba objektívne, že máš nárok na toto, poznáš svoje plusy, poznáš svoje minusy, adekvátne sebavedomie, vieš obhájiť si svoj názor, byť nezávislý, ale zároveň dokážeš porozumieť a nájsť kompromis v sporoch. V partnerských vzťahoch sa nestiahneš, dokážeš budovať rovnocenné vzťahy, v každej situácii máš výbornú sebaovládateľnosť, to asi máš, a typické črty tvoje to individualizmus, inovatívnosť a vodcovstvo. Mám pravdu? Do istej miery. Vo veľa veciach určite áno. Bolo toho veľmi veľa povedaného, ale áno, môžem súhlasiť na 90%, že máš pravdu, a to je dosť veľké percento. Áno, to je dosť veľké percento, lebo niekedy aj numerológia, astrológia, aj psychológia sa milí, takže áno. Máš v sebe trojky, veľa trojek. Zas, čo to robí z teba? Mal by si mať dobrú intuíciu. Niekedy môžu sa ti snívať prorocké sny. Stalo sa niekedy taká situácia, že sa ti o niečom snívalo a ty si aj najprv k tomu robil niečo zlé a to chcelo ťa nejakým spôsobom ochrániť. Ako narábaš s intuíciou? Pri veľmi dôležitých veciach, to je zaujímavé. Keď sa niečo veľmi dôležité, alebo keď je to nejaký veľký projekt, do ktorého idem, skoro vždy mám sen. Áno. Skoro vždy mám sen. Naučil som sa na to pýtať, lebo kedysi som ho to prehliadol a uvedomil som si to až potom neskôr, áno. A analyzoval som ho, ale už bolo neskoro. Analyzovať ho treba predtým. Predtým, ak sa do niečoho pustíš. To som sa tiež naučil. Vôbec sa neodhadzujem od týchto vecí, práve si myslím, že sny sú veľmi dôležité. Dôležité je naučiť sa ich vnímať a dôležité je naučiť sa ich analyzovať, si myslím. Čiže netreba to zahadzovať za hlavu. Naopak, môžete to veľa napovedať a pomôcť do toho, do čoho ideš. Dobre, takže odporúčam používať tú intuíciu a prvé, čo keď ťa napadne, prvých 17 sekúnd to vlastne hovorí vždy tvoja intuícia. Potom už začíname logicky domýšľať niečo a už to nie je správne. Už nastupuje rozum. Áno, veľakrát si povieme, že ten človek nám nie je príjemný a potom si začneme premýšľať, ale prečo nie, on je dobrý, obhájovať jeho, o rok nám urobí niečo zlé a povieme, no Ježišmaria, prvá myšlienka bola, že nie je príjemný, mal seba sám počúvať. Takže veľakrát ty to v sebe máš ten potenciál, takže odporúčam ti ho aktívne využívať. Čo ti ďalej dávajú trojky? Myslím si, že už ako dieťa si bol veľmi zvedavý, máš veľa talentov a vrátane toho, že aj talenty na cudzie jazyky, hudba, tvorba. Neviem, či ináč ty spievaš, alebo nie. A hráš na nejakom hudobnom nástroji? Lebo to som informáciu ináč nenašla. Nehrám na hudobnom nástroji, ani som sa nejak veľmi nevenoval spevu, aj keď som strašne rád spieval ako malý chalan. A robil som aj nejaké spievané veci, akože, ale necítil som sa tam komfortne. Mal som nejakých 7 predstavení. Neboli to muzikály, ale boli to veci, kde bolo veľa pesničiek. Čiže robil som aj takéto veci, ale necítil som sa tam komfortne a dosť som sa pri tom nadrel. Úprimne sa priznám. A mal som pocit, že do toho to nechoď, nezažiariš. Tak som radšej nerobil tieto veci, aj keď teda hudbu milujem a hudba je pre mňa hrozne veľa, znamená pre mňa hrozne veľa. Je pravda, že v tej otcovej rodine sa toho mírilo muzikantami. Tam boli operetní speváci, violončelisti, flautisti, no proste tam to bolo všetko takéto. A čiže bol som týmito ľuďmi ovplyvňovaný, ale sám som do toho nejakým spôsobom nešiel. A zase numerológia ukazuje v podstate to isté a veľmi dobre koreluje s astrológiou, že talentov máš veľa. Si veľmi kreatívny, tvorivý, to aj vieš, ale všetko to, čo ti dávajú tie trojky, tie talenty, ti dávajú aj jeden veľký minus. Si náchylný na pochybnosti.
zase si o sebe pochybuješ. Takže len môžeme ešte raz povedať, že v tvojom prípade astrológia s numerológiou ide ruka o ruku. Myslím si, že aj psychologického hľadiska, keby som vedela, čo sa, ale my nemáme teraz psychoterapiu, takže nejdeme až tak do hĺbky. Myslím si, že aj v rodine mal si určite situácia, možno aj to sa týka toho, že ty si bol prvý a potom mal veľa súrodencov a väčšinou, keď si prvý, tak máš dvoch bohov, máma a otec, ty im patrieš a ty si rodina s ňou a potom dojde nejaké cudzie iné dieťa a tu pozornosť ti proste preberá na seba a ty si musíš mu dať svoje hračky, starať sa o neho, brať na prechádzku, potom na rande a tak ďalej. Tak ty si z toho malého princa stávaš sa do pozícií, že už nie si taký princ a už sú ďalšie okolo teba. Takže to veľakrát to prvé dieťa zraní. A veľakrát aj spochybňujú o sebe, popri tom, že nemá by prečo. Len proste je to taký život a bohužiaľ rodičom príručku nedávajú v porodnici, že ako narábať s tými deťmi a v ktorom poradí a ako ovplyvní aj porod dieťa, aj množstvo dieťa, to prvé dieťa. Takže myslím si, keby sme išli do hĺbky psychologicky, určite by sme tam našli aj také adekvátnejšie presvedčenie, že prečo vlastne tie pochybnosti si začal o sebe mať. Alebo z astrologického hľadiska astrológia ti vysvetlí tak, lebo ty si lev a tam sú pochybnosti. Numerológia, koľko máš trojek, toľko máš talentov, zároveň toľko máš pochybnosti. A psychológia ti zároveň vysvetlí presne to isté, len s inými slovami. Takže o tomto je holistická psychológia, lebo pozerá sa na tú osobnosť maximálne objektívne a komplexné, áno, ako cieľok proste vidí človeka, všetko. Takže vie ti vysvetliť vlastne v tom jazyku, ktorý sa ti najviac je prírodnejší, ktorému rozumieš, že prečo vlastne sa stretávaš buď s jednou situáciou alebo s druhou a prečo sa ti tie scenáre možno v živote sa pravidelne opakujú. Dobre, tak pokračujeme ďalej. Talenty sme rozobrali, tvoje pochybnosti takisto. Ideme na štvorky. Štvorky vždy hovoria o našom zdraví, ale o tom sa porozprávame hlbšie trošku ďalej, lebo to je veľmi zaujímavé u teba. Ale čo robí ešte z teba štvorky a ty máš? Ty si praktický a prežíravý, dobrý a verný priateľ, vieš byť prefíkaný a vieš sa vykrútiť z nepríjemných situácií. Vyznačuješ sa odvahou, rozhodnosťou, vytrvalosťou, stabilitou. V komunikácii s inými ľuďmi si spravodlivý aj trpezlivý. Už sa niekedy ti stalo, že si z dosť nepríjemnej situácii sa vykrutil? Obkecal? Prešlo ti to? Myslím si, že to som si zapamätal, lebo tam bolo zase veľmi veľa tých otázok a odpovedí, ale akože naozaj viem sa dostať z týchto vecí, viem. Nepovažujem to za niekedy ako za také až veľmi dobré, ale viem, že o tom viem. Takže aj som to možno, že párkrát zneužil. No, určite prečo áno. niekedy máš na to nárok? Určite áno. Ale radšej idem už teraz s pravdou von, ako sa dostať, a ako sa hovorí, že v češtine to je vylhávať sa, alebo po slovensky je to vyklamať sa z veci, to je hlúposť, ale dostať sa z veci nejakou obštrukciou, začína to mi to byť proti srsti, ale viem, že to viem a viem, že to dokážem. No. Ale niekedy sú tak kritické situácie, že potrebuješ využiť aj tento talent. Určite áno, je to veľký bonus. Áno. Toto človek mňa má, lebo u mňa to viem, že u mňa to je veľmi presvedčivé. Áno. A viem o tom, že to je veľmi presvedčivé, tak ako dneska ti hovorím, že to je presvedčivé, tak viem, že tí ľudia ani nemajú ani len náznak toho, že by som nejak išiel mimo a veria tomu, že je to absolútne tak, ako hovorím. Dobre, tak držím tie palce, nechaj na budúci, ten talent pomôže. Sedmičky, si miláčik osudu. A to fakt, ľudia a vesmír ťa majú radi. V živote sa ti veľa vecí vychádza ľahko a prirodzené. Si pozitívny, optimistický človek, ktorý vieš sa tešiť zo života. Očarujúci a charizmatický. Zase sa to pekne koreluje s tým, že si lev, takže všetko pekne sedí, nie sú to žiadne blúdy. Si svetlá osobnosť, ale často pomerne bezstarostný a chýba ti inštinkt seba zachovy. Čo tým chcem povedať? Určite si mal v živote situácii, kedy možno ešte ako mladý si sa do niečoho zamotal, alebo bola nejaká kritická situácia, kedy tvoj život už bol na tenkom vlásku, ale osud ťa zázračne zachránil. Určite áno, no nie, že sa mi to stalo v mladom veku, stalo sa to aj v staršom veku. Viem sa dostať do situácií a to je, ja to volám
nechcem to nazvať bezúznosť, ja to nadšením. Ja idem do niečoho, húpnem do toho rovnými nohami a nerozmýšľam. Akože rácio prestane fungovať, toto je to najsprávnejšie a niekedy sú to veľmi náročné veci, ktoré môžu mne ublížiť, môžu ublížiť aj okoliu a ja idem do toho s presvedčením, že to bude dobre a tam by ten pud seba záchovy bol veľmi dôležitý. Premýšľať o tom. Ale na to mám teraz partnera vedľa seba, ktorý mi vždy povie, že buď nohami na zemi. Ja strašne rád lietam v tom lufte a je mi tam akože veľmi dobre, ale potom, keď už dôjde na to meranie chleba, na to, že a zrazu je to zlé, tak vtedy to veľmi ťažko nesiem, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Áno, presne, tento moment je vo mne. Snažím sa to týmto veciam už vyvarovať. Ale tá Austrália, keď pamätám z tvojej knihy, kde si sa dupol do toho oceána, tie vlny, ktoré ťa točili a ty si vlastne už myslel, že je to koniec? No, to už bol koniec. To už bol koniec, ale zázračne tu sedíš s nami. To, že ja mám fakt naozaj nejakého anjela. Takýchto situácií určite máš veľa. Že ten osud je ku mne fakt veľmi priaznivý. Veľmi priaznivý a že ma naozaj v tej chvíli stalo sa mi to viackrát a môžem povedať, že neboli to ľahké momenty v živote človeka. To som si vtedy vôbec neuvedomal, že to mohlo skončiť tak ako, že úplne zle, ale až potom, keď došlo k tej záchrane toho všetkého. Takže áno, tuto je to správne. Osmičky, ty nemáš osmičky, čo znamená, že ty v živote musíš sa spoľahnúť len na seba. Nikto ti nič nedá len tak. Všetko to je tvoja tvrdá práca, to je tvoj talent a keď chceš niečo urobiť, tak urob si to sám. To ako by malo byť tvoje pravidlo tvojho života. Že nikto ti len tak nič zadarmo nedonesie a nepodá na taniere. Je to pravda? Alebo boli situácie, kedy ti aj pomohli, zachránili, len tak ti dali, lebo ty si Jožko a máš pekné oči? Alebo väčšinou za tým stojí tvoje práca a úsilie? S týmto určite súhlasím. Tak je to práca a úsilie. Niekedy to zdánlivo vyzerá tak, že sa dostanem k veciam, že to bolo zadarmo, ale nikdy to nie je tak. Áno. Lebo ja viem presne, že čo to potom obnáša, čo za tým stálo. Ono to vyzerá tak, že to spadlo z neba samo od seba, ale nie, za tým je dosť veľké úsilie. Ja viem, že to vždycky to tak bolo. Ale zase na druhej strane viem sa spoľahnúť v týchto veciach na seba. Viem, že sám sa presvedčím, že sa to dá. Áno. A že treba ísť za tým a že dokážeme to. Že dokážem to, že tú vôľu a tú silu v sebe mám. Máš, súhlasím, máš aj čísla, aj astrológia, všetko ukazuje, že fakt to máš. Ešte zaujímavé, do čoho som sa dopracovala. Tvoja duša má teraz takú úlohu v tomto živote. Neviem, či veríš na reinkarnáciu, je to taká filozofská otázka. Áno, nie, nikto nevie, čo bude potom, ale keď veriť na tú teóriu, tak tvoja duša je tá, ktorú čaká skúška spoločnosťou. Jej úlohou je prejsť všetkými skúškami, kritikou, manipuláciami, ohováraním a nedôverou. Popri tom si zachovať celostnosť, vypestovať v sebe svetlo a teplo, naučiť sa rozumieť seba a svojim túžbám a zostať sám sebou, autentický. Absolútne s týmto súhlasím. Toto bolo, keby som si to sám povedal. Nevedel som to predtým, postupne sa to učím, ale viem, že to je tak. Viem, že to je tak, že je to jedna permanentná skúška celý môj život a snažiť sa, vieš, vždycky som si... Veľakrát som to povedal vo veľa rozhovorov, že život je jak rozbúrené more. Že raz si na vrchole vlny, raz si pod vlnou, raz si niekedy úplne pod vodou, raz si úplne a potom sa zase hladina ukludní. Tak je to. Dokonca som s tým uzrozumený. A dneska, ale je to odvislé od tohoto, lebo som nerozmýšľal nad týmto našim rozhovorom, ale len tak som si sám pre seba rozmýšľal, lebo a hovoril, že ako to asi v živote je, tak som si uvedomil, že áno, že tých skúšok ešte bude niekoľko. Ale ja môžem povedať len toľko, že ja sa na ne teším. A vôbec nemám pocit z toho, že človek sa má zblázniť, že prídu horšie dni a potom zase prídu lepšie dni. Je to úplne normálne, lebo takto asi v živote. Ja si neviem predstaviť, a to som si povedal, že áno, keď sú aj ťažké dni,
Ja si neviem predstaviť, že budú len ťažké, ale zase si neviem predstaviť, že bude len všetko krásne. Áno, potom by ťa to nudilo. Ten život je proste. neskutočne, je tým pádom neskutočne nezaujímavý. Každý mi povie, čo si hlúpi, prečo si to privolávaš. Ja si nič neprivolávam, ja len si myslím, že život je balans, že to není len rovina na nejakej ustalenej krásnej hladine, ale že je taký, aký je a treba ho brať s tým, čo prináša a hlavne sa z neho tešiť a nejakým spôsobom sa z toho všetko dostať a nejakým spôsobom si ten život usporiadať tak, aby som netrpel. Áno, ale každá kríza je v podstate motiváciou na tvoj vnútorný rast. A treba takto sa na to pozerať. Krízy vždy budú. Každý má krízy a je to normálny vývoj života, inak by sme sa znudili boli by sme tu alkoholici, závislé a nič by sme po sebe nenehali. Takže krízy sú fajn a na to sa treba fakt tešiť, lebo to je taká kopačka, že poďme ďalej a musíme zase pracovať nad sebou. A ísť ďalej. A k tomu mi veľmi pomáha a ja sa nechcem akože nejakým spôsobom túto pečiť alebo rúhať alebo niečo hovoriť, ale moje pevné zdravie. A to zdravie, pokiaľ človek má a tá energia, ktorú v sebe má, mu dokáže a ho nasmeruje a vlastne mu pomôže prekonať tie ťažšie veci. Áno, včera som akorát k tomu čítala taký zaujímavý psychologický článok a bolo povedané, že keď máš zdravie, máš veľa problémov. Všelijakých, čokoľvek ti vznikne. Ale ako náhle nemáš zdravie, tak máš jeden, ale obrovský problém, ktorý v prvom rade musíš ho vyriešiť, inak potom ten život stráca zmysel. Bez zdravia proste sa neposunieš ďalej. Zdravý človek si praje tisíce vecí, chorý len jednu. Áno, byť zdravý, presne tak. Dobre, pokračujeme. Už sme spomínali pred chvíľkou, že v numerológii existujú dva čísla, číslo tela a číslo duši. A sme rozoberali to na príklade tvojho otca. Ty máš zaujímavé čísla. A číslo tela, ty si mierotvorca, často bezstarostný, dokonca až trošku bezhlavý človek, ale to v dobrom ponímaní, nie že nemáš hlavu asi sprosté, ale že niekedy fakt niečo urobíš, necítiš sa, nechceš stať popri tom na zemi a uletený si so svojimi myšlienkami, si nadšený, si zamilovaný do života, veselý, úprimne sa vieš tešiť z úspechov druhých ľudí, čo je akože klobúk dole, lebo veľa okolo nás ľudí, ktorí sú závislí a popri tom nič nedokážu v živote urobiť, ale nás ohovarajú. Máš v sebe výrazný umelecký talent. Máš. A prirodzený šarm. No zase máš, no to bez debaty. Ďakujem. Tešíš sa zo všeobecných takých vecí. Bývaš šopoholik. Nakupuješ rád. O tom sme sa rozprávali, že vlastne si štedrý. Nie si lakomý. Štedrý som, ale nie, že by som rád chodil do obchodných centier. Ako úprimne, veľmi rád si kúpim peknú vec, alebo aj niekomu inému. Veľmi rád, ale nie som ten typ, ktorý brázdil shoppingy. Ale prídem rád do obchodu, kde je niečo krásne a rád to kúpim sebe alebo niekomu druhému. To určite áno. Číslo duši a tvoje sa volá človek javiska. Proste Jožko, hovor čo chceš, ale ty si od narodenia, tebe bolo súdené byť na tom javisku. Proste si herec. Ty si došol na ten svet, aby si bol herec. A ty fakt to číslo máš. Si človek javiska. Výrazný umelecký talent, bohatá fantázia, silné organizačné schopnosti, si nadšený, máš rád dobrodružstva, máš v komunikácii si diplomatický a taktný, máš zmysel pre spravodlivosť. Si spravodlivý. Ja si myslím, čo si aj rozprával, ako sa chováš ku kolegom, k svojemu okoliu, si spravodlivý. Ja si myslím a snažím sa byť spravodlivý a nedívam sa na to len, že to niekto povedal. Vieš, niekedy vie spoločnosť vytvoriť názor, že ja stále hovorím, že my hovoríme s mojou manželkou doma, že áno, pravda, každý povie, pravda je len jedna. Nie. Pravda je veľmi subjektívna záležitosť. Je to vždy otázka každého z nás. Každý má tú svoju pravdu. A treba to dať niekedy dokopy, lebo ty môžeš odsúdiť človeka a povedať, že toto je proste tak. Nie je to vždy pravda. A väčšinou to nie je pravda, lebo my veľmi radi robíme uzávery na prvú.
Ja to nikdy nerobím. Ja nikdy nerobím to, že hodnotím človeka na prvú, sa snažím dozvedieť o ňom čo najviac a potom povedať nejaký ortiel, alebo ho odsúdiť, alebo čokoľvek na ňo povedať, lebo si myslím, že to je veľmi, veľmi nespravodlivo sa niekedy zachováme voči ľuďom, len preto, že nemáme prečítané, prečo sa to všetko stalo. Áno, každý z nás má svoj background. Niečo sme zažili a vždy hodnotíme iného človeka podľa toho, ako my sme to cítili, ako my to zažili, čo máme, aké pozadie za sebou. Ale ten človek nemusí mať to rovnaké. Presne tak. Takže preto v hodnotení niekoho musíme dávať pozor na to, že možno ten človek mal na to proste dôvody alebo nevnímal tú situáciu, Určite. tak ako vnímaš ty. Ale zaujímavé, že Stano Parnický mal s tebou rovnaké číslo tela. Stano? Áno. Chcem ti to vysvetliť trošku z tej roviny, že v numerológii, z numerologického hľadiska, my dobre vychádzame s ľuďmi podľa vibrácií čísel. Keď máme rovnaké čísla, treba ty si narodený 31., tebe bude príjemné v komunikácii s ľuďmi, ktorí sú narodení 13., 22., 31. Alebo keď máte rovnaké číslo tela a číslo duši. So Stanom Parnickým ty máš. Mali ste dobrý vzťah? Viem, že on ti niekedy dal aj na pomocnú ruku, že? Keď si mal takú... Mimoriadne dobrý vzťah sme mali spolu. Bol to prvý manžel, alebo druhý manžel mojej kolegyne Zdenky, vtedy studentkovej. Ale keď som skončil Vysokú školu muzických umení, tak som bol prijatý do divadla a to bola Nová scéna, kde on bol režisérom a vlastne s ním som urobil prvé najväčšie predstavenia, ktoré ma vypichli na tú dráhu, že ma hneď zobralo Národné divadlo. Vlastne to boli jeho ponuky a takisto televízne projekty, televízne filmy, ktoré som robil vo veľkej miere s ním. A dokonca teraz asi na tom niečo bude, lebo som sa hneď zamyslel nad tým, prečo som 3 dni pred jeho smrťou s ním telefonoval každý deň, ale že každý deň, lebo sme rozprávali o jeho najnovšom projekte, do ktorého ma obsadil do jedného filmu, ktorý už potom samozrejme neuskutočnil, lebo zomrel. A ja som s ním každý deň niekoľko hodín telefonoval a rozprávali sme sa o tom, ako to bude vyzerať a potom som išiel na jeho pohreb. A do dnešného dňa to nemám vysvetlené a vidíš, takýmto spôsobom si mi to vysvetlila. Keby si aj zanalizoval svoje okolie, určite by ty si našiel, že prečo s jednými vychádzaš dobre a si nabitý energiou a ich chápeš, keď sa len na teba pozrú cez pohľad a s niektorými ľuďmi rozprávaš ako hrách o stenu, proste nejde vám tá komunikácia. A všetko z numerologického hľadiska sa to vysvetlí tou vibráciou čísel. Proste ste nesadli jeden druhému a proste tá komunikácia nefunguje. Áno, zrovna so Stanom, vy ste to mali dobre. No. Porozprávame sa trošku o emóciách. Z astrologického hľadiska za emócie zodpovedný mesiac. Ten, kto pozná svoj mesiac a vie s ním narábať, ten dokáže sa zregenerovať. Mesiac vždy o tej zóne komfortu, ktoré sme veľakrát rozprávame. Veľakrát to sú činy, ktoré robíme automaticky. Oni sú nám prirodzené. Keď sa bavíme o slnku to vždy potrebuje nejaké úsilie. Veľakrát potrebuješ niečo, aby ťa nabilo energiou a tie činy tebe ešte aj o tom budeme sa dnes baviť. Nie je moc ti sympatický, lebo to je úsilie, ale to je tvoj motor. Ty ho potrebuješ nabiť a veľakrát nabiješ sa tým, čo nie je ti prirodzené. Mesiac robíš automaticky, lebo ti to automaticky ide, je to komfortné, je to príjemné. Ty máš mesiac v Strelcovi, už som ti na začiatku hovorila o tom. A čo ti to dáva? Ako by si mal prežívať svoje emócie? A povedz, prežívaš tak alebo nie. Poprvé, cez pohyb, humor a optimizmus. Keď si smutný, nemáš sa stiahnuť, skôr potrebuješ niekam ísť, zmeniť prostredie a niečo urobiť. Neznášaš pocit, že si uväznený. Ani v priestore, ani vo vzťahu, ani v robote. Je to pravda? Je to absolútna pravda. A ja keď som zle a akože down, že naozaj to nefunguje. Každý máme také stavy, priznajme si, alebo klameme, keď povieme, že nie. Tak ja vtedy sa dostávam z toho všetko pohybom a športom. Fakt, pohyb a šport je pre mňa max. Ja vtedy idem a behám, proste som v lese. To je úplne jedno, proste nemôžem byť doma, viem, že mi to, lebo niekto láhne do postele, leží a trpí. Áno. Toto nie, toto v žiadnom prípade nie, toto nie je moja cesta. Tá ďalšia
vec bola, že naozaj nie som rád uväznený ani vo vzťahoch a nie som rád uväznený ani v uzavretom priestore, proste nie. A milujem tých ľudí, ktorí mi toto umožnia, lebo ako náhle máš partnera, alebo deti, alebo ktorý ťa proste, alebo okolie, alebo že ťa uväzní a že chce ťa mať, že na silu, tak vtedy to u mňa končí ten človek. U mňa končí to. Ja mám rád voľnosť, slobodu a dôveru. Ako náhle toto nefunguje, tak tým pádom to nemôže fungovať z mojej strany. To je ten strelec ohnívy a on potrebuje slobodu. Bez toho proste ty by si uvedol. To nie je tvoja cesta. Čo robiť dobre tvojmu mesiacu a čo by ešte bolo dobre robiť pre teba, keď potrebuješ zregenerovať svoje telo? Trebárs máš teraz sezónu, keď strašne veľa máš divadelných predstavení alebo natáčaš filmy a si vyčerpaný a potrebuješ rýchlo uvoľniť svoje telo. Pre teba ako pre mesiac v Strelcovi je fajn, keby si to robil trebárs preventívne v pondelky. Pondelky sa rátajú za deň mesiaca. Byť v kontakte s koňmi. Ako to vieš? No, tak som ti povedala, že urobila hlbokú analýzu teba. Keď som mal najťažšie obdobie svojho života, som trávil rok s koňmi. Rok som bol pri koňoch a nerobil som bol len pri koňoch. Čistil som kone, pucoval som kone, jazdil som, samozrejme, ale... Áno, starať sa o koni, to je to, čo ti pomôže vypnúť hlavu a zregenerovať to svoje telo. To, čo potrebuješ ty proste. Musíš mať kontakt s koňmi. A na budúce, keď budeš mať naplánovanú nejakú fotosesiu, tak urob s tým koňom. Toto ešte nemáš u seba v portfóliu. Takže koni. No, dobre, ja sa teším, že som trafila. Lukostrelba, hádzanie šipok, hádzanie nožov. Páči sa, nepáči sa? Rád to hádzanie šipok ako si? ešte, áno, ja som skúšal som lukostrelba, tak keď som bol chlapec, samozrejme, to boli to obdobie Karla Mája a to sme mali všetci lúky, šipy, tomahawky, to sme sa hrali na to. Ako šport sa mi to páči určite, v každom prípade, ale nepraktizujem to. Nepraktizuješ to. Hádzanie nožov ma fascinuje. Teda tak možno, keď budeš mať príležitosť, aspoň to skús, možno pocítiš niečo. A mali sme takéto obdobie, že sme si vyvažovali nože, aby sa, to sme s chlapcami robili takisto aj sekery. Baviť ma to bavilo. A ďalšia vec, spoznávanie nových kultúr a histórií iných krajín. To, čo ťa potrebuje, ja myslím si, keby si náhodou išiel niekam do zahraničia po takom ťažkom divadelnom období, to ti veľmi pomáha vypnúť tú hlavu a vráti sa naspäť do seba. Alebo veľa energií vyčerpáš na tie divadelné predstavenia alebo natáčanie filmu a potrebuješ sa zregenerovať, tak toto cestovanie je pre teba veľmi dobré. Určite, áno. Cítiš sa... Takisto sa mi to stalo, v takom ťažkom období svojho som odišiel do Austrálie a nikdy na to nezabudnem, jak mi to veľmi, veľmi pomohlo. Áno, je to ten čin, ktorý pomáha tvojmu mesiacu, takže už vieš koni, noži a cestovanie. A ďalšia zaujímavá vec, neviem, nikdy som sa s tebou o tom nebavila, jazda autom. Rád šoferuješ? Veľmi rád. Aj to je pre teba dobré. Veľmi rád a to je zvláštne, že každý povie, čo si zase zvládne, ja sa teším na cestu autom. Ale úplne sám napríklad niekedy. Áno. A takisto som urobil jeden prúser, to kľudne môžem povedať, bolo jedno obdobie, proste mal som silvestrovské predstavenie a silvestrovské predstavenia sú veľmi, veľmi dôležité a veľmi akože, lebo dopredu vypredané, 5-násobný lístok, drahý a proste sa divadla sa na to veľmi, veľmi sústreďujeme. No a ja som si vtedy urobil Silvestra deň pred Silvestrom, 30. a prišiel som tam ohlas. Veľmi bujarov touto a ja som toho Silvestra odohral divne s mikroportom, bolo to strašné. Mňa to strašne, ale strašne urazilo vnútorne. Sám som sa urazil na seba. A na Silvestra, po tom predstavení strašnom, ktoré som absolvoval, vedel som, že som tých ľudí ukrátil hrozne veľa. Bol som tak z toho nešťastný, že som chodil som išiel až po Tatry autom a vozil som sa v noci v aute, aby som sa nejakým spôsobom ukludnil. A môžem ti povedať, že ma to akože vrátilo potom späť. No. Lebo to je čin, ktorý potrebuješ na to, aby si ukludnil svoj mesiac. Takže už vieš, máš takú príručku, že keby niečo ťažká kritická situácia, buď do auta alebo ku koňu,
alebo cestuješ niekam do zahraničia. Toto, čo ti pomôže. Mesiac vždy v astrológii sa spája s mamou. Postava mamy. O mame málo spomenáš, asi sú na to nejaké dôvody, ale chcela som sa ťa opýtať len takú vec. Aká bola tvoja mama? Skôr jemná alebo prísna? A čo ti dala? Tak moja mama bola generál. Akože nehovorím, že bola veľmi, ale bola dosť náročná, dosť prísna. A bola to ten človek, ktorý v tom období, ťažkom období môjho otca, ktoré prišlo, o ktorom som hovoril, zobrala oťaže rodiny do rúk a vlastne tú rodinu, takisto Levica, moja matka, takisto a tú rodinu nejakým spôsobom podržala a pomohla. Samozrejme, mala 4 deti na krku, otec zrútený a ona to všetko nejakým spôsobom zvládala. Málo o nej hovorím asi preto, málo som o nej hovoril asi preto, my sme mali s mamou v mojom detstve, do môjho tínedžerského veku, alebo do toho pubertálneho veku, fantastický vzťah. Milujúci, nádherný, úžasný vzťah. Nikdy nezabudnem na to, jak som sa ako malý chlapec budil a veľmi skoro ráno, keď ona žehlila a kropila pradlo, vtedy to všetko voňalo. A ja som pri nej sedel a sme sa o tom bavili. Ako prišiel ten pubertálny čas, ja som začal trošku vystrajať. Moja mama to veľmi ťažko znášala. Trošku akože tieto moje excesy, ktoré som akože mal. A dosť mi to vytýkala. A navyše, tým, že som ja takýto trošku perfekcionalista, trošku taký ten človek, že ja som ten, ktorý to všetko... Ona ma začala spochybňovať. Ona mi začala hovoriť, týmto spôsobom nič nedokážeš, ty na to nemáš. A to mňa úplne rozprašilo a prestali sme spolu na istú tému komunikovať a prestal som ju počúvať, nebral som ju vážne, akože nechcem ju počúvať, pretože ja to aj tak dokážem, aj bez týchto ktorý som hovoril, hlúpych rád. Potom sme si to všetko vysvetlili, vyjasnili, prečo to tak bolo, ale v istom momente sme prišli akože do stretu a ja som ten stret riešil tým, že som sa od toho odpojil a nedal som si od nej radiť. Chápem. A myslíš si, že predstavu o láske si viac vytvoril doma od vzťahu svojich rodičov alebo už ako dospelý v svojom živote? Vzťah tvojich rodičov dal ti tú predstavu o láske, ako má ten pár fungovať, ako má fungovať rodina? Určite áno. Do toho obdobia, pokiaľ neprišlo k tomu, k čomu prišlo, to bol jeden úžasný milujúci pár. Naozaj, ktorý nám ukázal, ako to má fungovať a fakt od nich. Prejdeme k Venuše. Venušu máš v Rákovi, už som ti spomenala, to znamená, že trošku ten oheň ona potlača a ty si nie je až tak lev, ale vo vzťahu si trošku iný. Čo ti to dáva? Poprvé, čo by nemal mať muž, ktorý má Venušu v Rákovi, to krátkodobé romantiky. Oni zanechávajú pocit prázdnoty. Nie je to pre teba dobré a pre každého muža, kto má Venušu v Rakovi. Vždy treba vyberať tú partnerku, ktorá už ide do dlhodobého vzťahu s tebou. Ale aká má byť tá partnerka? Čo má v sebe čo má byť jej obsahom, aby ťa uspokojila? A to nie je podľa mňa až tak ťažké, ale vo vzťahu ona musí byť pre teba starostlivá a žiť tvoj život. Zaujímať sa tvojimi hobbičkami, koničkami, podporovať teba, motivovať teba. Potrebuješ skrátka starostlivú ženu, takú, pri ktorej cítiš domáce teplo a útulnosť. A na prvom rande možno aj svoju Juliu, možno si sa opýtali, že či má rada deti, či aký má vzťah s rodičmi, či má rada mačky a podobné tieto veci, také rodinné. A keby ona ti povedala, že áno, tak to by bola tá, čo je práve pre teba stvorená. Tá, čo ti doslova, ako keď poznáš seriál Sex v meste, tam bola taká Charlotte, ktorá sa tak starala o toho svojho Harryho, že všetko aj deku mu donesie, aj čajček uvári. To ten typ ženy, ktorý ty potrebuješ. Je to tak? No tak ja to mám doma, takže to vôbec o tom nepochybuj. A je to pre mňa veľmi dôležitý moment, ale nepýtal som sa to na prvom rande. Na to som sa nepýtal na prvom rande, ale vyplynulo to samo od seba, že pre mňa je tá starostlivosť a ten záujem o mňa naozaj veľmi dôležitý vo vzťahu a ja si ho neskutočne vážim a lepšie som ani nemohol nájsť, lebo
mám to doma a som s tým fakt nadmieru spokojný a vyhovuje mi to, je to úžasné. Moja žena je niekedy až tak starostlivá, že je to podľa mňa až niekedy moc. Ale, lebo ona sa zaujíma o všetko. Absolútne o všetko. Ale to je dobré. jediné, čo mi vadí, všetko je úplne v pohode, jediné, čo mi vadí, keď sa montuje do mojej práce a začne ma režirovať. Chápem. Ale zaujímavé, pamätaj, že mesiac ty máš v tom strelcovi. Venúša, toto ako pozeráš sa na potenciálnu tvoju manželku. Mesiac v strelcovi, to je tvoja manželka. A tu je taký maličký problém, ako žena môže v sebe skombinovať to, že ty máš rád tú slobodu a zároveň máš rád tú starostlivosť. Je to náročné. Ale kto by bol pre teba takou ideálnou manželkou? Žena, ktorá sa nepodobá na ostatných. To mohla by byť nejaká cudzinka alebo nejaká super vašnivá riaditeľka, neviem, nejakého čohokoľvek, ale základ musí byť strašne zaujímavá. Ty nemôžeš sa pre nej nudiť. Ty by si sa zbláznil, keby si sa nudil. A ja si myslím, že čím očarila teba Julia, ja som čítala aj počula v rozhovorách tvojich, že ona na teba prvý váš kontakt, keď ste sa stretli. Ona vlastne bola asi jedna jediná žena, ktorá ťa nepoznala, áno, alebo minimálne sa tak tvárila, že ťa nepozná a podľa mňa tá reakcia, ona ťa ohromila, ty si povedal, no tak halo, to čo má znamenať, ty budeš moja. Mám pravdu? Určite áno, to bolo to úplne fascinujúce, ona vôbec nevedela, to som a to je akože nie, že by sa ma to až tak dotklo, ale tak som si hovoril, že tak to je teda úžasné, jasné, že sa ma to vnútorne dotklo nejakým spôsobom, ale ešte sú to presne ako hovoríš, áno. Nie že len v tomto, že možno, že to bol ten moment, to bol ten silný moment, ale ona je fakt iná, ako sú ostatné ženy, úplne iná. Úplne iná, má kopec vlastností, ktoré mnohé ženy nemajú a je to veľmi zaujímavé z môjho pohľadu a nie len zaujímavé, ale až obdivuhodné. Asi preto to funguje. No vidíš, takže ona jediná, kto splnil tvoje požiadavky od takej komplikovanej situácie, Venúša v Rakovi a Mesiac v Strelcovi, to musí žena byť fakt, že univerzálna. Ale mám príručku pre tvoju Juliu. Keby náhodou ona niečo strašne po niečom túžila a ty pôjdeš taký, že nechceš jej to kúpiť, tak vieš, čo má urobiť? Musí ťa zobrať do zahraničia. Tam ty jej kúpiš všetko, tam sa ty otváraš a nakúpiš jej všetko, čo bude chcieť. Takže Julia, pozdravujem ťa. Tak sa to vždycky aj stalo. No, vidíš. Takže je to tak. A zaujímavým aspektom v numerológii je to, že dvojky to je vždy naša životná energia. Ty na vonok vypadáš veľmi energicky, len životnú energiu máš slabú. Ty máš len jednu dvojku. Čo to znamená? Na vonok si spoločenský, priateľský, energie máš málo, zle znášaš samotu. Zle? Či viac... Vieš čo, cítim sa sám dobre, ale keď som dlho tak... Nemôžeš. Nemôžeš. Na doplnenie energii potrebuješ spoločnosť, preto inklinuješ k verejným profesiám, verejnú profesiu máš, cítiš sa komfortne vo veľkých kolektívoch, rýchlo sa unáviš a vtedy môžeš stratiť záujem o akúkoľvek činnosť. Keď si unávený, tak máš taký pocit, že toto nechcem robiť. Ale keď si bol v dobrej nálade, si povedal, že áno, tebe sa to páči. Že proste tá baterka sa ti vybíja sa rýchlo. Môžeš mať pocit, že si emocionálne nestabilný. A ako sa to prejavuje? To nie je žiadna diagnóza, to je bežná vec a ja mám ten istý ukazovateľ, takže neboj sa. Vykyvy nálady počas dňa. Že tu si happy a tu si z ničoho nie, že Ježišmária, už ma nič nebaví. To ten prejav toho, že nám pada tá energia. Nemáme ju, potrebujeme niečom nabiť. Čo je dobre na to, aby sme dobili tú energiu a aj ty? Fyzické cvičenia. Najlepšie začínať ráno z cvičenia. To ťa nakopne, dobije tú baterku, dobije tú energiu, potom dáš lepší výkon. Energetické a dýchové praktiky. Meditácia, yoga a zaujímavé červená farba. Keby si nosil červenú farbu, alebo že vie ponožky. Takže toto, čo ti pomôže nabiť tú energiu. Pozri sa na tú knižku. Áno, to som chcela aj povedať, že to je ináč typický prejav leva, červená farba. Aj o tom ešte dnes budeme sa baviť. Ďalšia vec, čo je v tebe veľmi zaujímavá,
A čo ťa robí podobným so Zdenkou Studenkovou? To som videla. Vy a ty aj ona máte 3 peťky každý v numerológii. Vždy dobrý herec má tento ukazovateľ. Trebárs ja nemám žiadnu. O čom sú peťky? Peťky, vy ste extrémne empatické, vy dokážete cudzú bolesť, cudzú radosť prežiť ako svoju. Čo robí z vás neskutočných hercov. To, čo ty potrebuješ. Ty potrebuješ sa doslova vžiť do tej roli, do tej postavy, ktorú ideš, inak ty výkon nedáš na vonok. Aj ty, aj ona to máš. A v kombinácii s tými trojkami, čo máte, z vás robí, že fakt najlepších hercov. Ďakujem. Tak to som nevedel. No, tak už vieš. Takže ty si citlivý a veľmi empatický a zároveň. Ty si patriot? Áno. Áno. Lebo s tými ukazovateľmi mal by si byť patriot a podporovať svoj štát. Možno určite mal som Veľký patriot som a veľmi som hrdý na to, kde žijem a kde som sa narodil a vážim si tu všetky veci a dokonca chcem povedať, že ma nadchlo, teraz je to obdobie toho nášho veľkého hokeja, keď vidím toho mladého Slavkovského, ktorý má 21 rokov a tak si to neskutočne vážim a zase ma prešiel mrád, že povie takýto mladý chlapec, ja robím pre túto krajinu, táto krajina je mojou krajinou, tam mi pomohla a to je jedno, že som v Kanade, že tam robím veľké peniaze a robím toto, ale som hrdý a šťastný, že môžem hrať za Slovensko a byť taký, aký som. To mňa vždycky nadchýnalo a veľmi som si to vážil. Takisto som si to vážil u môjho brácha, keď bol výnimočným športovcom, výnimočným trénerom. A vážim si to u každého človeka, ktorý dokáže podporiť svoju krajinu a povedať, som šťastný, že som sa tu narodil. Zdravie. Spomínala som na začiatku, že budeme sa baviť o tvojom zdraví. Ty si unikátny v zdraví. Keď som ťa analyzovala, čo sa týka zdravia, ide o zriedkavú a skutočne silnú kombináciu. Jožko, ty nemáš žiaden slabý orgán. Ty máš fyzicky tak zdravé telo, že to fakt to je unikátnosť. Neviem, či fakt máš nejaký problém so zdravím alebo nie. Jediné, čo môže ti dávať také zdravotné výkyvy, to, že ty máš slabú energiu. A ty, keď si strašne unavený, to ti môže dávať takú malú nejaké malé psychosomatické ochorenie. Čoho sa to môže týkať? Hrdlo, strata hlasu, štítna žľaza, pankreas. Takže ty si veľakrát aj spomenal dnes, že bolo situácie, kedy si stratil hlas. Viem, že som čítala v knihe, teraz nepamätám, oprav ma, že si bol s divadelným predstavením, niekam ste cestoval a ty si tam došiel a ty si stratil hlas a nedokázal odpracovať. To neznamená, že ty máš nejaké zranené telo alebo telo, ktoré je nachylné na nejaké ochorenie. Ty ho fakt máš fascinujúce zdravý organizmus. Jediné musíš dávať pozor na to svoje vyčerpanie. Ako náhle si vyčerpaný, tak náhle strátiš hlas, alebo budeš mať ťažkosti s pankreasom. Viem to absolútne. Som si toho vedomý. Únava spôsobuje to, že som náchylný. Ale u mňa je to tým, že to je môj výrobný nástroj, atribút, tak je to prvé, čo má. Áno, čo ťa chytí. To je jediné moje ochorenie. Áno. To nie je ochorenie, to je vyčerpanosť. Čiže psychosomatická záležitosť, čiže takže nie je to zo žiadnej choroby, angíny ani z ničoho. Ani nebudeš ju mať, lebo tak zdravý a tak, ako ty vyzeráš v svojom veku, akože klobúk dole. Fakt, matka príroda ťa obdarovala a to je fascinujúce. Takže len dávať pozor na to nervové napätie, mentálna záťaž, aby nebola extrémna a zas nepotlačať seba. Lebo ty veľakrát povieš, že pochybnosti, ne, to ti nerobí dobre, to zase ťa môže dať do nejakej psychosomatiky. Áno, to tiež berie človeka dole. Presne tak, ja to viem. Takže žij po svojom, žij podľa svojho slnka, si talentovaný, prejavuj sa, máš na to ešte čas, zdravé telo máš výborné, takže len pamätaj, že niekedy treba sa uvoľniť pomocou tých činov, čo sme sa bavili, auto, koni, cestovanie, noži možno jedného dňa vyskúšaš a to ti pomôže vlastne. Žiadnu tabletku nepotrebuješ, si zdravý. Ďakujem. To sa teším. Peňažky. No, peňažky to je taká zaujímavá téma. Ty nemáš šestky z numerologického hľadiska. Čo to znamená? Peniaze pre teba nie je motivácia. Teba nemotivujú peniaze. Ty nepôjdeš robiť hoci akú prácu len kvôli tomu, že ti dajú za to peniaze. To by ťa nebavilo.
to by si sa radšej, neviem, išiel by skočiť do Dunaja asi, ako ísť robiť nudnú prácu, ktorá ťa nemotivuje. Určite. Ty potrebuješ mať prácu, ktorou žiješ, doslova. Nemáš rád rámce a monotónne práce, jednotvárna práca, to pre tebe nie sú vhodné. Pozitívna stránka zás, ty si veľmi štedrý, zase opakuje sa to isté, si štedrý. Ďalšie, keď sa pozrieme, detko Saturn máš v druhom dome a druhý dom zodpoveda z astrologického hľadiska za naše peniaze a Saturn dosť prísna planeta, ktorá dáva akože, čo nám dáva? Ona potrebuje, aby ty si mal disciplínu v peniazoch. Na to najlepšie mať priateľku, v tvojom prípade manželku, ktorá to kontroluje, lebo tu potrebuješ brutálnu seba kontrolu v peniazach a ty proste ju nemáš. To ty by si sa zbláznil, keby si musel robiť nejaké účtovníctvo. Úplne. A mal si aj, tuším, nejaký nepríjemný životnú situáciu, kedy si snažil sa zarobiť sám na seba ako podnikateľ a dopadlo to tak, ako dopadlo. Takže bohužiaľ to nie je toto tvoje. Teba vždy osud bude z takýchto vecí vytlačať. Ani to už nechcem. A to už ani nechceš, presne tak. A čo je tvoje, a veľmi zaujímavé, že kde sú vlastne tvoje peniaze. A máš Pluto v 11. dome. Čo to znamená? Ty nemôžeš rozmýšľať nad tým, že čo budem jesť zajtra a kde vezmem peniaze na zajtra. Ty musíš rozmýšľať v rovine, čo po mne dostanú ďalšie generácie. Ako budú na mňa myslieť, čo ja im nechám. A tu prichádzajú piešťanské zábaly. Toto vlastne, čo ťa osud k tomu tlačil. A tam sú tvoje peniaze. Ty musíš myslieť na to, čo ty necháš po sebe. A podľa mňa piešťanské zábaly to sú perfektný projekt. A myslím si, že on ti aj otvorí dvere k veľkému množstvu peniazy. Ty dokážeš aj zarobiť na tom a zároveň ponecháš po sebe perfektnú tradíciu divadelných festivalov tu v Piešťanoch. To bol tvoj sen, nakoľko ja viem. Takže intuitívne, ty si išiel tou správnou cestou, áno. Len nemal som tú odvahu. No áno, zase. Nemal som tú odvahu, spochybňoval som sa. Nemal som tú odvahu, ale poviem ti úprimne, dneska nie šťastnejšieho človeka ako mňa, že som do toho išiel a to už je jedno a ja už len teraz viem, že to len dobre, už to dopadlo, už je to na tej najsprávnejšej ceste a som za to veľmi šťastný a veľmi vďačný, že som sám seba presvedčil, že toto je ten správny projekt. A dneska ma to náplňa. Vôbec ale nerozmýšľam o tom, o čom že o tých peniazoch. A to si ani nemal by nad tým rozmýšľať. To je to intuitívne. Ty nemusíš robiť to s tým, že áno, ja na tom zarobím. To je zlá cesta, to je deštruktívna cesta. Áno. Prvým tvojim cieľom musí byť to, že ja chcem, aby ľuďom bolo dobre. Ja chcem, aby ľudia vyžívali sa aj v tej kultúre, nie len na Instagram. V každom rozhovore som to hovoril. Ty potrebuješ to, aby ľudia proste boli aj kultúrne, aj mentálne, bohaté. A hlavne sa smiali a boli šťastní. Áno, presne tak. Ale môžeš nám aj povedať, kedy budeme tento rok mať piešťanské zábaly, nech naše diváci dojdú, pozývame ich. Piešťanské zábaly budú 21. až 23. augusta. Dobre, ideme už pomaličky sa blížime ku koncu a o čom by som chcela porozprávať a pripravila som pre teba tvoje činy, ktoré rozsvietia ti vnútorné slnko a to ti dám ich aj zo sebou. Ich je 33, to keby si robil každý deň jedno, tak je fajn. Nebudeme teraz rozoberať všetky 33, ale pozrieme sa tie najdôležitejšie podľa mňa, čo by si mohol robiť dennodenne. Byť v centre pozornosti. To, čo ty nemáš rád. Ale treba. Ty musíš byť v centre pozornosti. A keď ideš do reštaurácií s manželkou na večeru, nemôžeš byť zašitý v rohu. Musíš sedieť v centre reštaurácie, aby každý ťa videl. To, čo bude ťa nabíjať a dávať ti väčšiu silu. Nosiť si takú korunku na hlave. Imaginárno samozrejme, že ja som najlepší, aby tie tvoje pochybnosti odchádzali. Ty to zvládneš. A verím, že piešťanské zábale budú ešte ďalších minimálne 500 rokov po tebe a budú na každých piešťanských zábalách každý rok na teba spomenať a ty sa budeš pozerať na to, že to si ty number one, kto to urobil v Piešťanoch. Ako tvoj otec založil kúpele, tak aj ty založil piešťanské zábaly. Je to fascinujúce. Zas, ty si prvý, ako ten lev, čo potrebuješ. Veľmi dôležité pre teba, a to sú hry spoločenské, športové alebo karty.
A tu poviem, že aj na Hajs Centru Piešťanej môžeš brať mariáš každý piatok, lebo máme tu pánske jazdy mariášovské, takže nech sa páči, môžete aj vydevať sa aj ty, Jožko, sa pridať k tomu, to je pre teba výborné. Fotenie. Musíš sa tomu zúčastňovať. Prekonaj si ten strach a tú nepríjemnosť, ktorú zažívaš, musíš sa fotiť. Ešte ty si na fotím to sa. stvorený. Proste. Fotím sa furt, fakt. Ty si lev, ty to potrebuješ a zdieľajte fotky, prosím ťa, aj na Instagrame. Sme radi, pozeráme sa na teba a dáme ti tam like. Oblečenia, ktoré potrebuješ vybrať farbe červenú, oranžovú, žltú. A chodiť na komediálne show, sledovať humoristické relácie. Aký máš rád žánr filmu, keď pozeráš? Humor. Keď máš čas? Jednoznačne humor. Aj dokonca rád hrám predstavenia, ktoré sú... Čím som starší, tým viac humoru. Stále ho je málo. Fakt. Veľmi dôležitou planetou pre mužov je Mars. A Mars, toto, ako sa na teba pozerá každá žena, aj tvoja manželka, ona keď vidí, že tvoj Mars je OK, tak ty si pre ňu ten výnimočný aj najlepší. A čo treba robiť, aby tvoj Mars bol silný? Ty rád varíš, nakoľko ja viem, venuješ sa tomu. Snažím sa. Snažíš sa. No teraz budeš mať úlohu, že každý útorok, alebo aspoň raz, neviem, za mesiac, útorok dôležité, lebo to je deň Marsu, musíš ty osobne sám pripravovať buď mesité jedla, alebo jedla na ohni. To pomáha tvojmu Marsu žiariť. A tu prichádza aj ďalšie, že štýl oblečenia, ktorý by si mal nosiť. Tu som pre teba pripravila takú príručku. Old money sa tomu povie. To si ty vidíš seba v tom, že? Jasné. To, čo podporí tvoj Mars. Ďalšia vec. Eklektika. Štýl, ktorý pomáha rozjaviť a naplno prejaviť tvoju tvorivú povahu. V tomto ešte teba som nevidela, ale možno ako inšpiráciu si niečo vymyslíš. A aristokratický štýl. To ten, čo si dnes zvolil. Takže toto je pre teba, pre tvoj Mars, takže neboj sa experimentov, červená farba, oranžová, toto, čo ti dá energiu a zároveň ty budeš taký lev, šarmantný. Aj toto ti dám so sebou, keby ste chceli s manželkou náhodou niečo ešte naštudovať. Ďakujem. Takže farby som ti povedala. Si spomínal v jednom rozhovore, že praktizuješ aromaterapiu. Neviem, aké olej používaš, ale z astrologického hľadiska mal by si mať pomaranč, citrón, šalvia a pačuli. Všetko mám. Všetko máš? Používaš? Máš odo mňa teraz darček, lebo olej olejami, ale ty musíš pekne voňať. Voňať ako lev. No, samozrejme. Takže ja som ti pripravila voňu. Viem, že ty si na voni citlivý. V jednom rozhovore som počula, že keď žena z výťahu vyjde a po nej sa tam nedá vstúpiť, snáď tebe to bude voňať, lebo z astrologického hľadiska to je voňa leva. Takže máš to odo mňa, využívaj si to, vychutnaj a potom mi dáš spätnú väzbu, či som tráfila alebo nie. Dobre, určite. No a ideme na záverečnú rýchlu úlohu. Budeme hrať s tebou hru. Vieš, čo je red flag? Počul si? Áno, red flag, toto, čo proste pre teba, to nebudeš akceptovať, keby ani neviem, čo sa stalo. Máš tu dve kartičky. Áno. Red flag and green flag. Ja ti poviem niečo, nejakú charakteristiku, ty zdvihneš a povieš niečo stručné k tomu, že áno, prečo áno, nie, prečo nie. Dobre? To už bude tak. A to je doktor? Nie, vždycky... Vždycky tu, čo budeš si mysleť. Trebárs, sladké, máš rád? Tak povieš, že zelená, red flag, áno, mám rád sladké, lebo a tak ďalej. Ideme na to. Kamarát, ktorý ti povie pravdu, aj keď to bolí. Určite áno, takého kamaráta si vážim, lebo ja si myslím, že zase je to ale pravda. No. O tej pravde sme hovorili, ale ťa to niekam nasmeruje, ťa to niekam pohne a veľmi ti to pomôže a preto si to vážim. Že nebude mi robiť, mazať medové motúzy popod nos, bol si dobrý, keď som bol na nič. OK. Kamarát, ktorý zavidí potichu. Tak to nie, určite nemám rád takého kamaráta, ktorý závidí potichu. To nie je tvoj kamarát, proste. Nech už závidí nahlas. Žena, ktorá ti dá slobodu. To určite áno, takú ženu milujem, lebo si myslím, že zviazaný vo vzťahu je byť horšie ako v base, v putách. A pokiaľ ti tú slobodu ten druhý nedá, tak si ho nemôžeš vážiť, nemôžeš ho mať rád.
Herec, ktorý si myslí, že je nenahraditeľný. Neexistuje nenahraditeľný človek na tomto svete a stále si myslím, že že po nás prídu ďalší a ďalší, ktorí budú rozvíjať túto profesiu a my sa pominieme, po nás tu len môže niečo ostať, niečo krásne, niečo zaujímavé, ale dávam šancu novej nastupujúcej generácii, že nikdy tu nebola nenahraditeľná generácia. Všetci sme nahraditeľní. Talent bez disciplíny. Talent bez disciplíny neexistuje. Poznám veľmi veľa talentovaných ľudí, ktorí skončili v prvom roku svojho života, keďže neboli disciplinovaní a stalo sa to mnohým. Preto si myslím, že veľký talent potrebuje veľkú disciplínu. Muž, ktorý sa bojí konkurencie. Muž, ktorý sa bojí konkurencie, je hlupák, pretože konkurencia ti pomáha dostávať sa ďalej a dopredu a preto si ju treba vážiť. Nie sme na tomto svete sami. Človek, ktorý nevie priznať chyby. Človek, ktorý nevie priznať chybu, je hlupák, lebo chyby robíme každý a chyby nás posúvajú ďalej. Pretože vieme, že sme ich urobili, tak sa ich vyvarujeme. Partner, ktorý kontroluje telefón. Partner, ktorý kontroluje telefón, nie je môj partner. Stručne. Keď vám nesedí humor. Keď vám nesedí humor, tak ste veľmi ochudobnení, pretože humor je korením života. Človek, ktorý si pýta rešpekt, ale nedáva ho. Človek, ktorý si pýta rešpekt, ale nedáva ho, to je tak ako s láskou. Môžeme dostať len toľko lásky, koľko jej dáme. Dáme a páni, Jožko Vajda, muž, ktorý vie, čo chce. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Bola si úžasná, musím povedať. Veľmi pekne. Tak hlboká a vyčerpávajúca, že naozaj... Že až unavné, že? Nie, nebolo to únavné, práve že veľmi ma tie otázky mnohé nadchli, mnohé boli také, ako by som si ich aj sám položil a veľmi veľa som sa dozvedel o sebe. Teším sa.